Dobrý deň prajem všetkým prítomným. Dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom 17. riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré bolo zvolené zákonom stanovené lehote. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Verím, nekontroloval som 7 dní, verím vám, že každý jeden je tu zodpovedný a má ho, aby nedošlo k porušeniu pandemických pravidiel, dezinfekcia a všetky ostatné náležitosti spojené, ktoré si vyžaduje táto mimoriadna situácia, sú v dispozícii. Prešiel by som teda z bodu dnešného rokovania 17. zasadnutia obecného zastupiteľstva a materiál, ktoré ste dostali, bol spracovaný program. Ako overovateľov zápisnice si dovolím navrhnúť pána Štefana Fráňa a pána inžiniera magistra Mareka Dobiša. Takže dovolím si predložiť návrh na uznesenie číslo 287. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 28.4.2021 koho a spáľuje program obecného rokovania obecného zastupiteľstva POZE, berie na vedomie určení overovateľov zápisnice pána Štefana Fráňa a pána inžiniera magistra Mareka Dobiša. Kto je za znenie takého uznesenia? Ďakujem. Dovolím si odpremietať aj zmeny, ktoré tieto dedine bežia ako na páse. Do zastupiteľstva navrhujem doplniť v bode 7 aktuálne otázky. Je to žiadosť o odkúpenie obecného pozemku pred rodinným domom Chladečnej uličky od pána Samuela Fráňa. A do bodu informácie oproti včerajšku ďalšie dve príhody. Mám tu ešte dve linkové, ktoré sú není spracované, ani ale to bude len ústna informácia. Dobre, je to bod 8.5, informácia o podpise zmluvy o dielo s pánom Balogom. 8.6, informácia o zápise detí do prvého ročníka základnej školy. 8.7, žiadosť o prevádzkovanie športovej činnosti VŠKC od bakalára Lukáša Eliáša. Bod 8.8, doplnený zmena organizačnej štruktúry obecného úradu, pracovné miesto cez úrad práce, sociálnych vecí a rodiny Galanta ako chránené pracovisko s dotáciou 5271,70 na rok 2021. 8.9. Výsadba zelenej obci v jarných mesiacoch ale pri Novej ulici a Vianočný stromček a 8.10. Informácia o stave stavebného povolenia na Slnečnú ulicu. Takto ústnou formou si dovolím doplniť ešte takú stručnú informáciu, ktorú som mal dneska o 15.02 doplnenú, alebo teda prišiel mi mail 14. samosprávneho kraja, týka sa reklamačného konania na cyklotrasu. A ďalšou takou rýchlou informáciou, ktorá nie je v písomnej podobe, je oznámenie začiatku stavebného povolenia bytové domy na Slnečnej ulici. Je to vodoprávny orgán, okresný úrad Galanta, odbor starostlivosti a životné prostredie, čiže vodovod, kanalizácia, dažďová kanalizácia, budovanú v rámci stavby bytové domy na Slnečnej ulici. Toľko zmena programu, je to poslanecké odboru na dopodenie dnešného rokovania. Pokiaľ nie, uzatváram rozprávu, predkladám návrh na uznesenie číslo 288. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 28.4.2021 schváľuje zmenu programu rokovania obecného zastupiteľstva tak, ako boli uvedené a zapracované do doplneného programu rokovania obecného zastupiteľstva. Kto je za takéto uznesenie? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Ďakujem pekne. Druhým bodom dnešného rokovania je štandardný materiál kontrola plnenia uznesení z ostatného zastupiteľstva, ktoré bolo vyhlásené na 16.3., avšak prvýkrát sa v histórii stalo 16-15 rokov, že nebolo uznášania schopné. Opakovalo sa dňa 17. po dohode s poslaneckým zborom. Takže oproti materiálu, ktorý ste dostali do svojich mailových schránov, došlo k dvom malým korekciám v tomto materiáli. Bolo tam dokladované, že teda preplní sa priebežne kúpno predaná zmluva pani Boženy Radimákovej. Bol tam problém s 0,354 m2, neskutočné číslo, ale 26.4. sa to podarilo odstrániť cez lesný a pozemkový odbor okresného úradu v Galante. Dali nám záväzné stanovisko a zakladoval som zmluvu na prevod. Je to ten chodník pod Bariny, pod ulicu Pod Hrádzou a došlo k zmene medzi v tejto časti, že dokladoval som vám, že plní sa priebežne, to je žiadosť na Slovenský pozemkový fond 26.4.2021 odišlo, bola rozšírená, dopracovaná o list vlastníctva 4.2.3.2, kde sú pozemky po bývalom jednotnom rolníckom družstve neexistujúcom, ale nechcem toto všetko rozvádzať do detailov.
Čiže žiadosť je splnená. Je nejaká otázka v rámci dokladovania tejto úlohy, že sa páči otvárať rozpravu? Pokiaľ nie, uzatváram rozpravu k tomuto bodu a prekladám návrh na uznesenie číslo 289. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Stredy na svojom rokovaní dňa 28.4.2021 berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení z posledného 16. zastupiteľstva konaného dňa 17.3.2021. Zvedatenie takéto uznesenia. Ďakujem. Zvedatenie niekto. Je niekto proti. Ďakujem. Tretím bodom dnešného rokovania je prerokovanie asfaltovania uličky k futbalovému ihrisku a brúsenie chodníkov. Do materiálov som vám poslal pre porovnanie aj cenovú ponuku z roku 2017, ktorá teda je identická a 2 eurá bez DPH sa vtedy účtovalo za meter štvorcový a centimeter výšky asfaltového krytu, vtedy 400 metrov sa robilo na spojnici od kostolného námestia po inundačné pásmo polovičku, nám vtedy pomohli a zaplatili nám slovenské cukrovary, polovičku sme hradili my. To len na dôvažok, aby ste vedeli si porovnať, že tie ceny sa nejako nepohli. Vzhľadom na to, že vysúťažilo sa vo mňaninom zastupiteľstve odsúhlasení 50 tisíc eur na 3000 metrov štvorcových asfaltovania chodníkov po vykonaní všetkých prác súvisiacich s optickým internetom a vysúťažilo sa to za 43 tisíc eur, tak si dovolujem navrhnúť zastupiteľstvu, že by sa lepšie a kvalitnejšie urobila práca, ktorá je v tej druhej ponuke. Mali ste to tam, ale otvorím to, aby aj občania videli. 6900 by malo stáť 2 dní frezovanie. Chodte po tej Sereckej ulici, je nevyhnutné, myslím, že pani Valkyra to bude asi najlepšie poznať, lebo sa to týka. A ja to poviem tak v ľudovej pravnostike, alebo teda v ľudových slovách, že cigánska robota by to bola, kebyže dávame na to 4 cm asfaltu peniaze, máme na to vyčlenenie v rozpočte, dôvode mal som to na poslednom zastupiteľstve, tak navrhujem, aby sme to prebrúsili a teda urobilo sa to tak, lebo je vysoký predpoklad, že táto strana, tieto chodníky by sa už nemali rozbíjať pre niečo alebo podobne. Takže myslím, že tá kvalita by bola ďaleko, ďaleko lepšia. A popri tom ešte vyplynula aj jedna vec, je to ulička na Kostolnom námestí, ktorú sme museli vynechať v rámci veľkého projektu v roku 2008. K futbalovom ihrisku my sme ju raz už asfaltovali. Došlo tam nejakým miernym poklesom, nazvem to tak, vystrieval som tak, ako bolo dohodnuté včera na pracovnom rokovaní, stávať sa tam bude, ale betón by sa mal viať cez pumpu od hrádze. Asi takýmto spôsobom, čiže nie je tam predpoklad, že by malo dôjsť poškodeniu toho novo koncipovaného, novo postaveného cestného telesa. Je to asi 70 metrov dĺžka a 3,20 m hruba šírka, čiže okolo 211 metrov štvorcových, tu je tá cenová ponuka. Navrhujem zastupiteľstvo, aby sa na to vyčlenili finančné prostriedky. Určite ich v rozpočte nájdeme. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Pokiaľ nie v rámci rozpravy nič, dovolím si predložiť návrh na uznesenie číslo 290. Obecné zastupiteľstvo Dolnej Stredy na svojom rokovaní dňa 28.4.2021 schváľuje vyčlenenie finančných prostriedkov v výške 10 200 eur na frezovanie a asfaltovanie Svätej uličky z Kostolného námestia na futbalové ihrisko a frezovanie chodníkov cca 1500 eur podľa cenových podmienok. Kto je za znenie takéhoto uznesenia? Ďakujem, ktorého sa nechcem. Jedným to proti. Ďakujem. Štvrtým bodom dnešného rokovania je zrušenie školskej kuchyne na základnej škole Jana Majku a výranie stravy materskej školy a vlastne vymenenie si týchto dvoch subjektov, nazvem to tak. Celý ten proces trval viac ako 6 mesiacov. Myslím si, pani zapisovateľka, že ani neklamem auditorium. Tie konečné rozhodnutia boli dokonca 4, nie tie, ktoré som vám tu naposlal. Takže ja to pre zjednodušenie poviem, že rušíme školskú kuchyňu v základnej škole a koncipujeme ju v materskej škole, kde teda v rámci projektu rekonštrukcie a rozšírenia kapacity materskej školy sme urobili fungovú kuchyňu. A vlastne v materskej škole, kedy si bola výdajňa stravy, a tu vlastne presťahovávame s tým názvom do bývalej školskej kuchyne a jedálne. Dobre, nech sa páči, otváram rozpravu k tomu bodu. Pokiaľ nie je nič v rámci rozpravy, dovolím si uzavrieť rozpravu a predložiť návrh na uznesenie číslo 291. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Stredy na svojom rokovaní dňa 28.4.2021 schvaľuje
A vyradenie školskej jedálne v areáli základnej školy Jána Majku 1. a 4. ročník súpisné číslo 694 ako súčasť základnej školy a výdajnej školskej jedálne v priestoroch materskej školy súpisné číslo 363 ako súčasť materskej školy do siete škôl a školských zariadení Slovenskej republiky termínu 30.4.2021. Po B. Zaradenie školskej jedálne v areáli materskej školy súpisné číslo 363 ako súčasť materskej školy a výdajnej školskej jedálne v priestoroch základnej školy Jána Majku 1. a 4. ročník súpisné číslo 694 ako súčasť základnej školy do siete škôl a školských zariadení Slovenskej republiky k termínu 1.5.2021. Dve zaznenie takého obznesenia. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďalším bodom dnešného rokovania je bod číslo 5. Je to čerpanie rozpočtu za prvý štvrt roku 2021. Nech sa páči, materiál ste dostali v termíne. Pani ústavnička, nech sa páči. Ďakujem. Prvá časť rozpočtu bolo plnenie v hodnote 351,137 eur, čo predstavuje 33,03%. Vo výdavkovej časti bolo plnenie 263,058 eur, čo predstavuje 24,47%. Sú to hrubé čísla, ktoré sú priebežné. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Máte tam potom, poslanci dostali materiál, aj položkovité čerpanie, takže pokiaľ máte nejaké otázky, nech sa páči. Keď môžem k tomu, za finančnú komisiu som rád, že plnenie rozpočtu je v intenciách časového času ako takého v poriadku. Ďalej chcem pochváliť a poďakovať, že po dvoch rokoch sa nám podarilo rozdeliť aj v tej výdavkovej časti plnenia rozpočtu, rozdeliť mzdy na teda rozpočet mzdy na nakladanie s odpadmi, rozvoj obce, aj to, čo sme sa teda dohodli už skôr. Teda tam vidím, že to bolo rozdelené na polovicu, čo asi není celkom pravda, lebo plnenie pri mzdách na náklady s odpadmi máme na 12,2. Toho jedného zamestnanca sme mali na PNK. Čiže vyzerá to tak, že jeden tam asi chýba. Bol na PNK, že bude tam. A pri tom rozvoji obce nám to asi trošku bude chýbať nejaké peniaze v tom. Čiže v tomto som rád, že sa to podarilo, že to verím, že do budúcna sa nám podarí aj niektoré ďalšie veci detailnejšie rozlíšiť, aby aj poslanci mali potom jednoduchšie vysvetľovanie občanom, na čo išli peniaze, na čo sa použili a tak. Ja poprosím na zváženie, ak teraz vidíme, že sa navrhujú nové výdavky, aby pri každom takomto návrhu bolo súčasne povedané, z ktorej položky budú dané prostriedky očerpávané. Je to, myslím, že to sprehľadní aj zjednoduší ten stav, alebo teda to rozhodovanie sa poslancov, tak ako sme videli tu na predchokov, na to frézovanie, aby už pri tom samotnom návrhu bolo aj povedané, pôjde to z tejto položky a my si vieme potom tú položku už priebežne upraviť, že taká čiastka bude ponížená. Ja len hovorím do budúcna pri tých návrhoch, aby to bolo jednou vetou alebo jedným slovom spomenuté, z ktoré položky to chceme čerpať. Ale tam máte napísanú údržbu, a čo každé jedno to číslo znamená, hovorí napísané. To mi je jasné, ja nehovorím o tejto tabulke, hovorím o tom návrhu na nové akcie, ktoré sú aj pri samotnom, tak aj pán starosta pred týkom. Keď to správne chápem, keď budem predkladať návrh na 2500 eur vymýšľam si, tak pôjdem z položky XY. Presne tak. Bude to už pri tom návrhu pomenované, z ktorej položky to pôjde, čiže to je už len tvoja komunikácia. Tak takže to by som bol rád, aby sa do budúcna takto pri tých návrhoch postupovalo. Takže celkovo k plneniu rozpočtu finančná komisia nemá nejaké vážnejšie pripomienky. Naopak som rád, že sa podarili tam tieto veci, ktoré sme obdobili dva roky. Ďakujem. Ďakujem, Jenič. Ešte v rámci rozpravy k tomuto bodu. Ja by som ešte mal taký malý len dovetok, že nebol som síce zúčastnený na posledných dvoch zastupiteľstvách, preto hovorím k tomu teraz, že, lebo sa to týka rozpočtu a čo sa týka plnenia rozpočtu za minulý rok, tej sumy, ktorou bolo argumentované zvyšovanie tých daní,
tak bolo preukázané, že v podstate my, čo sme z finančnej komisie obhajovali, že nie je zapotrebné tak radikálne zdvíhať dane a že ten rozpočet bude naplnený, sa naplnili, keďže plnenie rozpočtu príjmovej časti výnosu dane z príjmov fyzických osôb bolo 99,97%. Takže tam strašne minimum chýbalo na to, aby sme my mali vlastne dôvod zdvíhať tie dane, ako sme ich zdvihli, s poukazom na to, že nám z tohoto budú nejaké finančné prostriedky chýbať. Takže iba toľko, že teda sa potvrdilo to, čo sme my z finančnej komisie hovorili, že teda nebude to také drastické, ako to bolo avizované. Ďakujem, toľko za to. Dobre, ja budem reagovať na tento podnet, lebo nestorovne sa s názorom pána poslanca Oravca len preto, lebo my nemôžeme vytvárať deficitný rozpočet a rozpočet bol dvakrát upravovaný a vždy bol upravovaný na reálne čísla. Takže preto je dneska zvýšený rozpočet alebo je zdvihnutý o predpokladaný výnos daní. Takže v roku 2020 my sme nemohli v marci ani v decembri 2019 niečo robiť a nastavili sme ten rozpočet a tak sme museli korigovať. Stále sa dôrazňujem, že to je živý organizmus ten rozpočet. To, čo je tam dneska napísané, o 3 mesiace pravdu byť nemusí, lebo dojde k masívnemu prepúšťaniu vo fabrikách a my sa tu môžeme hrať na aký chceme kúzelník. Štát si môže urobiť 10 miliardovú sekeru, ale obec si to nemôže urobiť. Môže si urobiť maximálne do stropu 60%, takže to je také relatívne. Iba uhol pohľadu na jednu mincu, či správa do toho. Ja s tým súhlasím, to je tvoj uhol pohľadu, ten čísla ukázali fakty jednotné a to som potreboval zanútne povedať aj občanom našim, aby vedeli, že finančná komisia nevychádzala z domienok, ale z nejakých čísel, ktoré sa ukázali, že sú pravdivé. Môžem toto vysvetliť ešte ja, to plnenie, aby som vám teda vysvetlila, bolo preto také percentné, lebo sme nemali neplatiť, čo tu nejde o to, že sme sa približovali k rozpočtu. Rozpočet bol nastavený tak podľa toho, ako mi dneska dala rozhodnutia, že tie ľudia budú platiť na tento rok, teda na minulý rok. A to plnenie je to, že sme nemali žiadne pomaly, žiadne neplačujú. Nie, že bolo dobre nastavené rozpočtovanie, ale že sme dokázali výmôcť 99,9%. Ak by nám ani jeden obyvateľ nezaplatil, tak to plnenie by tam bolo 0%, ne? To je trošku inak, ale... Ja hovorím o podielových daniach, aby bolo medzi nami jasné, o tej čiastke 490 000, kde vtedy bolo argumentované, že vzhľadom covidovej situácii nebudú poskytnuté finančné prostredie, že to sú dve veci rozdielne. Len my podielové dane neovplyvníme, my ovplyvníme iba miestne dane. Takže zase to rozprávame o dvoch troch príjmoch. No ale nahnali sme financie do rozpočtu, že nám poklesnú, tak zdvihneme my príjem inde. Lenže to bolo zbytočné. Nič nie je zbytočné, lebo tie peniaze sa tu neprebiejú, ľudia vidia, že sa deje niečo v dedine. Dobre, je to uhol pohľadu, nech sa páči. Ešte niečo v rámci rozpravy k tomuto bodu. Pokiaľ neuzatváram rozpravu, predkladám návrh na uznesenie číslo 292. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 28.2021 berie na vedomie čerpanie rozpočtu za prvý štvrt rok roka 2021 v príjmovej a výdavkovej časti, tak ako bolo prezentované účtovní škôlce, nič nie to danoši bolo. To je zase nie také obecné. Dovolil by som prejsť k ďalšiemu bodu dnešného rokovania, to bol číslo 6, voľba hlavného kontrolóra obce Dolná Streda. Obec vyhlásila zákon ustanovené v prehote voľbu hlavného kontrolóra. Nech sa páči, pani zapisovateľka. Ja si dovolím, volebný poriadok je pripravené volebné listy. Boli prihlásení dvaja kandidáti, ktorí splnili zákon ustanovené podmienky. Tým teda, že voľba bude tajná, je tam preto, každý pôjdete za to, označíte krúžkom, je to tam aj napísané, neplatný vás je ten, ktorý nebude označený, ale bude s krížikom označený. Takže si vás poprosím o dôslednosť pri prezentovaní svojho názoru. Ešte raz, ale nie je ten, čo je... Čo je zakrúžkovaný? Jedným krúžkom. Keď sú tam dva krúžky, tak je neplatný. Keď není označené, zase je neplatný. Keď je krížik, zase je neplatný. Takže nech sa páči, pani Kráľovičová. Keď ešte čo som odštatovať, že som všetko povedal, je zápisnice. Zápisnica z otvárania obalu bola doručená materiálom, takže informovaný ste ako poslanecký zbor.
21 spoa konštatuje, že voľba hlavného kontrolora obce Dolná Streda sa bude konať tajným hlasovaním poslancov obecného zastupiteľstva v zmysle rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva. Po B. Oznamuje, že do voľby hlavného kontrolora obce Dolná Streda sa v stanovenom termíne, teda do 13.4.2021, prihlási dvaja kandidáti v nasledovnom poradí podľa doručených materiálov pre voľbu hlavného kontrolora obce Dolná Streda menovite. Inžinierka Beata Paldanová, dátum doručenia žiadosti 9.4.2021. Inžinier Anton Polák, dátum doručenia žiadosti 9.4.2021. Čísla boli pridelené podľa poradia v protokole. Obaja uchádzači splnili zákonom stanovené podmienky a podmienky kladené vo vyhlásení voľby hlavného kontrolóra obce Dolná Streda, stanovené v uznesení obecného zastupiteľstva číslo 268/2021/16 17.3.2021
a boli zaradení do tajnej voľby hlasovaní obecného zastupiteľstva. A podsed schvaľuje vyhlásenie výsledkov tajnej voľby hlavného kontrolóra alebo kontrolórky obce Dolná Streda, ktorým bola zvolená na obdobie 6 rokov nasledovných kandidátka inžinierka Beata Fádanová 5 platnými hlasmi. Nástupom do zamestnania od 1.5.2021 hlavného kontrolóra voľby obecného zastupiteľstva na 6 rokov pracovný čas hlavného kontrolóra obce je stanovený na 12 hodín týždenne, teda 30% z plného pracovného úväzku pracovníka obce. Plat hlavného kontrolóra je určený paragrafom 18c odsek 1 a 6 zákona 369 z roku 1995 v znení neskorších predpisov. Pravidla kontrolnej činnosti určuje paragraf 18 a úlohy hlavného kontrolóra paragraf 18 písmeno F zákona číslo 369 z roku 1995 zákonov v znení neskorších predpisov. Obecné zastupiteľstvo súhlasí s vykonávaním inej pracovnej činnosti počas výkonu funkcie hlavného kontrolóra obce Dolná Streda. Kto je za zmenenie takéhoto uznesenia? Ďakujem. Zdravstvo miesto. Jeden proti. Ďakujem. Prešiel by som ďalším otázkam, ktoré vyniesol život v obci. Je to bod aktuálne otázky miestnej samosprávy. Je to kúpa spoluvlastníckých podielov na pozemku pod pani Olgy Patrašovej Márie Mikovej pod miestnou komunikáciou obci Dolná Streda. Je to v materiáloch, ste to mali doručené. Parcela, opremie tam to takto, je to proste pred, tu býva pani Valkyová a tuto je prečerpávačka slovenských cukrovarov od bývalej Niklovky. A vlastne ja našla sa tam parcela, ktorá je pod existujúcou miestnou komunikáciou, tak som im dal žiadosť, ale úprimne poviem, nebol som uzemný, dneska nestihol som opýtať sa, že či súhlasia, alebo akým spôsobom. Predbežne to bolo zahodnutie uvedené, ako dopadne rokovanie. Navrhnutá cena je za meter štvorcový 10 eur a na tom liste vlastníctva sú to podiely, myslím, že som vám to tiež posielal. Pani Patrašová tam má jednu osminu, čo je tuším 17 eur, 17 metrov štvorcových a pani Míková Mária má, tam má 48, čo je tuším 47 metrov štvorcových, čiže to bolo 470 a 170. Ostatné osoby sú zomrelé, bude treba nevinutné, ak teda pôjdeme ďalej otvoriť dedické konanie. Vedľa ešte jedna parcela, ktorá je po pani Zanajovej 43 metrov, ale to potom bude ďalší predmet riešenia. Dobre, nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Určite všetci súhlasíme, vieme z jakého dôvodu. Pokiaľ nie je nič v rámci rozpravy, tak dovolím si predložiť návrh na uznesenie číslo 294 obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 28.4.2021 schváľuje kúpu spoluvlastníckých podielov vedený na LV číslo 410 na pozemku KNE parcela číslo 787 o výmere 139 metrov štvorcových horná pôda v podiele 1 osmina od Olgy Patrašovej, čo činí 17 metrov štvorcových a v podiele 14/48 celku od Márie Mikovej, čo činí 41 metrov štvorcových pod miestnou komunikáciou za cenu 10 eur za metr štvorcový. Kto je za zmenenie takéhoto uznesenia? Ďakujem. Kto je za zmenenie takéhoto uznesenia? Druhým bodom aktuálnych otázok je odpustenie nájmu za nebytové priestory, ktoré žiadosti boli doručené od pani Lenky Eliášovej. Jedná sa tam o to, že viete, že živnostníci mali zakázané podnikať alebo respektíve pandemické opatrenia, teda je to zo strany štátu, boli samosprávy vyzývané, aby odpustili alebo znížili nájomné. Platilo sa tam 100 eur za mesiac. S tým, že myslím si, že v decembri sa zastupiteľstvo rozhodlo, sa to znížilo na 50, ona žiada od januára do marca, aby jej obecné zastupiteľstvo odpustilo aj tých 50 eur, nakoľko nepodnikala vôbec. A zároveň doručila 14.4. aj žiadosť o ukončenie nájmu, teda požiadala obecné schválenie ukončenia nájomnej zmluvy medzi obcov a podobne. Takže nech sa páči, otvorím rozprávu k tomuto bodu. Pokiaľ nie je nič v rámci rozprávy, uzatváram rozprávu a predkladám návrh na uznesenie číslo 295. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 28.4.2021 schváľuje POA odpustenie nájmu za nebytové priestory v školskej jedálni nájomničke Lenky Eliášovej za mesiac január až marec 2021 z dôvodu pandemickej situácie ako dôvodu hodného osobitného zreteľa podľa zákona číslo 138 z roku 1991
o majetku obcí a aktuálnu COVID situáciu v Slovenskej republike a neprevádzkovanie podnikateľskej činnosti. Pozrieť ukončenie nájmu debitových priestorov v areáli školskej jedálne pri základnej škole Jana Majku v domnej strede v termínu 31.3.2021 na základe žiadosti nájomničky do zaznenia takéto zmocnenia. Ďakujem. Ďakujem. Ďalším bodom je tretí bod, čiže prenájom debitových priestorov pri školskej jedálne. Pre mňa bolo prekvapujúce, že ešte som nemal žiadosti doručené, ale už bol záujem o tie debitové priestory. Je tu doručená žiadosť pána Samuela Fraňa, ktorý tam má záujem vytvoriť sklad krmivá, toho podpísaný Samuel Fraňo, krmivársky podnik, by tam Dolná streda 669, Dolná streda, týmto žiadam obecný úrad, obecné zastupiteľstvo Jana Majku 650, zastúpení na teda starostu prenájom nebytového priestoru, ktorý sa nachádza v priestoru základnej školy, ulica Jana Majku 695, na podnikateľské účely na dobu neurčitú. Plánovaná oblasť podnikania, predajne krmiv, chovateľských podriek, chovňa akvarijných rýb, pestovanie akvarijných rastlín, predajný sklad. Druhá žiadosť na tie isté priestory je od Zuzany Kosmálovej. Žiadosť prenájom nebytových priestorov podpísaná Zuzana Kosmálova, týmto žiadam o prenájom uvoľneného nebytového priestoru zanikajúcej pedikúry v zariadení základnej školy Jana Majku Dolná streda pre realizáciu formy služby obyvateľstva kaderníctva Vlasového salónu. Nech sa páči, odpovedám na rozpravu. Ja navrhujem teda, pokiaľ by sme tí zastupiteľstvo súhlasili či s jedným alebo druhým návrhom, aby sme dali nájomné na 150 eur mesačne. Je tam klimatizovaná tá miestnosť, je tam klimatizácia, čiže ono to naozaj bolo koncipované na takúto vec. Čiže keď sa robila fasáda, takže aby ste vedeli teda, že je tam aj klimatizovaná tá miestnosť. Energie si potom máte. Nech sa páči, odpovedám na rozpravu. Čo sa mňa týka, môj názor je, že z tých podnávrhov mi príde skôr to kaderníctvo ako hodné. Obávam sa z toho, že je to blízko školy a krmiva a podobné veci, to by mohlo tam lákať o aké hlodavce a podobné veci. Samozrejme, keď sa to dobre zabezpečí, to není problém, ale ako z tohto úhlu pohľadu by som sa skôr vyklonil ja osobne za to kaderníctvo. Ja by som súhlasil s pánom Dobišom, teda, aby sme to prenajali Kosmálovej. Si myslím, že z toho titulu hlavne ja na to pozerám tak, že tie služby pre obecne boli, si myslím, že vítaným, lebo je tu veľa ľudí, ktorí sa potrebujú ostrihať a chodia do sredy a takúto službu tu u nás nikto neposkytuje. Takže z toho titulu a tých ľudí, ktorí mi, ako čo sa týka zrádu občanov, navštevovali predajnú tých krmív, tak je podstatne menej. Takže keďže sa budeme riadiť podľa toho tvojho hesla starosta, že sme tu pre občanov, tak si skôr myslím, že mali by sme to pre tú pani Kosmálovú dať jej možnosť, teda aby tu dala možnosť ľuďom navšteviť kaderníctvo u nás doma. Tiež sa prikladám k tomu, že určite bude potrebnejšie pre obecného služba kaderníctva, ako pre krmivo. Koľko metrov štvorcových je tam? Klamal by som, musel by som si vymyslieť. Je to miestnosť asi 4x5 metrov. Je tam samostatné sociálne zariadenie, je tam samostatná sprcha. Je tam zádverie, teda malá chodbička, ktorá je... Je to bývalá kancelária vedúcej školskej jedálne a teda za tým účelom bola, aj keď sa to rekonštruovalo, tak ten zamysel bol dostať z toho nejaké peniaze, aby sme teda vedeli vyfinancovať to školstvo a podobne, ale nie je to čiastka, ktorá nás drží nad vodou a že vedie. Možno ešte otváram otázku, teda tých 100 a 150 eur, lebo pre poslanecký zbor tá nájomná zmluva bola na čiastku 100 eur, ja navrhujem 150 eur, možno naozaj práve preto by sme mali vykázať aspoň z metrov štvorcových, že koľko prenajímame. Ja si myslím, že ako bola 30 metrov štvorcových všetko. Ako bola zmluva koncipovaná tá prvá, tak v podstate tiež si nemyslím, že keď podpíšeme zmluvu na 100 alebo 150 eur, že si nevieme o pôrok alebo niečo robiť, ale ako myslím, že nie je našim účelom, aby sme tu podnikateľov nejak vydojili z tej nami obrazné. Viete, že tá pandemická situácia pre každého živnostníka dneska naozaj veľmi zlá, takto by som to skonštatoval. Myslím, že na tom sa bez problémov všetci tu zhodneme, aj verejnosť, aj teda my ako poslanecký zbor.
asi toľko, neriešili sme to rýchlo z toho hľadiska, že za metr štvorcový je toľko, ešte sa výsledky. Keď máme... Nevieme to Z toho pohľadu, že sme tam investovali finančné prostriedky, je to hygienické vybavenie, je preto kadenisto, tak si myslím, že prikladám sa k názoru starostu, že teda tých 150 eur, lebo bola tam tá investícia by sa nám mala v prvom rade vrátiť a proste. Určite. Ja bych sa chcem spýtať, ako je to ošetrené s parkovaním potom, či už jeden alebo druhý vyhrá súťaž, ako to bude ošetrené s parkovaním, ale nemáme dobré skúsenosti, čo sa týka predajne Dama. Tam sú problémy, tam dojde kamión, teda je tam problém prejsť cez cestu. Ona a jej deti všetci parkujú na ulici, čiže všetci ten priestor, ktorý by mal byť vyhradený pre zákazníka, tak oni ho vykryli. To znamená, že musíme aj toto riešiť, že teda predpoklad je taký, že tam budú chodiť, či už jeden alebo druhý účastník príde na svojom aute, tým pádom zaberie priestor už pre klienta, tak neviem, ako je to doriešené. Tie problémy sa tam ani až tak nejak extrémne, čo sa týka súčasnej dobe parkovania, nekopili, nazvem to tak. Niekoľko sťažností som mal, že cigáni od naproti tam parkujú a podobne, ale vždy až po vyučovaní, čiže ako z tohoto hľadiska, z ľudského hľadiska som to ani neriešil nejakým spôsobom. A zase keď sa zamyslíme, že to je kadernický salón, kde bude jedna kadernička, tak nebude tam mať 6 klientov. Koľko je tam parkovací miest? 1, 2, 3, 4, 5, 5 je určite vo vnútri na dvoje a dve sú súbežné, potom parkujú, keď dovážajú deti po súbežné. Jako, myslím, že to nie je až taký zásadný problém, že by tam teraz došla Kozmalová na pohľadách, vymýšľam si teda a dojde deklien na pohľadách, čiže maximálne sa nám to tam o jedno auto navýši. Takže nevidím v tomto nejaký technický problém. Pokiaľ nie máme, mohli by sme uvažovať, že máme priestor, kde by sme mohli parkovať si vystaroviť, ale teraz nechcem deťom brať zelen z toho dvora. Myslím, že na tom sa tiež všetci zhodneme, že tá zelen tam je deťom a nie parkoviska. Zatiaľ teda, pokiaľ nemáme krízovú situáciu. Dobre, v rámci rozpravy urobím ako predsedajúci výnimku a udelím slovo pánovi Samuelovi Franovi. Nech sa páči, pán. Dobrý deň, ja na obecne jednu vec, čo sa týka parkovacích komunistov, ktoré hovorí odsúdne zaujímavé, takže neodlišujem vás ďalbravcov. A čo sa týka tohto zamienka, tento služby pre obyvateľstvo, ja si teda uvedomím jednu vec, že príde jeseň, príde 3. vlna, 4. 5. 10. A prvé, čo je si to služby odpískajú, čiže zavretá prevádzka. Jediné, čo môžete odpovedať, sú potraviny, alebo lekáre, predaj na krvi, takže na to by som sa o tom povedal. Sada. Ešte niečo dám si rozpraviť. Pokiaľ nie, prednesem teda návrh na Zuzanu Kosmálovu, pokiaľ nebude úspešný, prednesem druhý návrh uznesenia. Teda mám ho naformulované aj pre jedno, aj pre druhé, aby ste teda boli v obraze. Dobre, ešte niečo môžem udeliť do spravu, no? Zatváram rozpravu k tomuto bodu a predkladám návrh na uznesenie číslo 296 z obecného zastupiteľstva v Dolnej Strede na svojom rokovaní 28.4.2021 schvaľuje. Prenájom nebytových priestorov pri školskej jedálni v termíne od 1.5.2021 žiadateľovi Zuzane Kosmálovej za sumu 150 eur mesačne za predchádzajúci zmluvných podmienok Lenky Eliášovej na dobu neurčitú. Kto je za znenie takéto uznesenia? 1, 2, 4, 5. Zdržal sa niekto? 1, 2, 3 sa zdržali. Je niekto proti? Koľko bolo? 5? Majka, dobre som pracoval. 5 za, dobre, takže jeden nemocný, dobre. 5 za, takže uznesenie bolo nadpolovičnou väčšinou schválené. Ďalším bodom dnešného rokovania je v aktuálnych otázkach bod číslo 4, rozšírenie dvoch svetelných bodov verejného osvetlenia a presunutie kamerového systému z kostolného námestia futbalového ihrisku a váhu a uloženie dvoch existujúcich svetelných bodov do zeme. Dovolím si odpremietať mám tu cenové ponuky, jedna je na 2583 eur, to sú dva svetelné body, keď vidíte z kostolného námestia smerom k inundácii. Je tam to workoutové ihrisko, kde je tmáko v rohu a ďalší svetelný bod by išiel na to malé parkovisko pri tom domčeku. Uvažujem, že možno tam ani svetelný bod ako taký nedáme, len dotiahneme si tam elektriku pre kamerový systém, lebo v rámci informácií budete počuť, že tam dáme solárne svetlo z trnavských peňazí, a teda pofinancované z našich.
To je tá jedno, o čom hovorím. Čo ma k tomu viedlo, je hlavne to, že prebiehajú tu výkopové práce a snažil som sa využiť techniku, ktorá tu bola, čiže tie výkopové práce nás nestáli nič. A po gentlemanských dohodách ideme do ryby v našich chráničkách a podobne. Keby sme to chceli, možno by bolo hriechom to nevyužiť, hovorím to tak zjednodušene, že už potom asi rozkopávať my naše náklady v tejto časti obce nebudeme. Druhé sú, to sa týka 10 bytovky vodárov, to je 2436, keď ale uvažujeme na tým, že prikokladáme mikrotrubičku, to je, jak vidíte, hore na hradu, a druhý svetelný bod je pri 10 bytovke, tiež to všetko vlastne zmizne do zeme, do chraničiek, a keď aj tu nám máme prikokladku mikrotrubičky, čiže my si vieme potom už v rámci svojho, ja to nazvem intranetu, ale akože aj kamerový systém stiahnu, takýmto to nám robí zase Andrej Fraňo, takže by sme mali techniku z roboty. A čo sa týka monitorovania toho inundačného pásma, máme to monitorované kamerou od futbalovej ihriska, ale ten záber je naozaj na veľkú vzdialenosť asi 150-200 metrov, takže tá kvalita a kontrola toho územia, či tam niekto ide, či tam vezie smeti alebo podobne, by bola na kvalitatívne inej úrovni. Nech sa páči, odpovedám do spravy k tomu. Pokiaľ nie je nič v rámci rozpravy, zatváram rozpravu a dovolím si predložiť návrh na uznesenie číslo 297. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 28.4.2021 schvaľuje rozšírenie dvoch svetelných bodov verejného osvetlenia a presunutie kamery kamerového systému od areálu športového klubu v cyklotrase pri vchode do inundačného pásma rieky Váh a vyčlenenie sumy 2600 eur z DPH a uloženie dvoch existujúcich svetelných bodov a miestneho rozhlasu do zeme na Mlynskej, od Mlynskej ulice po 10 bytovú jednotku pri hospodárskom dvore Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti Stredisko vodárov a vyčlenenom časti 2500 eur vrátane DPH na túto akciu. To je zaujímavé takéto uznesenie, ale takéto uznesenie. Ďakujem, držal sa niekto. Niekto proti. Ďakujem. Ďalším piatým bodom dnešného rokovania aktuálnych otázok je vyčlenenie finančných prostriedkov na finalizáciu tribúny 1 v areáli športového klubu. Cenová ponuka je na 8800 eur vrátane DPH. Povedal som to včera na pracovnom rokovaní, poviem to aj pred verejnosťou, že máme gentlemanskú dohodu s pánom županom, že nám pomôže a túto čiastku nám zrefunduje. Dúfam, že slovo chlapa platí a má väčšiu hodnotu ako nula. Dobre, asi toľko. Jedná sa tam o to, že urobili sa, poďte si to pozrieť, bude to techniku z nábytku zase v obci. Paralelne s týmto je podaná žiadosť na Fond rozvoja športu pri ministerstve školstva, výstavby, školstva, vedy, výskumu a športu, kde teda žiadame ďalšiu dotáciu na tú tribúnu 1, ktorá je teda väčšia objemom peňazí a podobne, ale keď sme získali 50% dotáciu, tak si verím, že toto zastupiteľstvo nájde spolu so mnou nejaké peniaze, aby sme to dokončili. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Pokiaľ nie je nič v rámci rozpravy, zatváram rozpravu a predkladám návrh na uznesenie 298. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní 28.4.2021 schváluje vyčlenenie finančných prostriedkov na finalizáciu tribúny Rímska 1 v areáli športového klubu v výške 10 000 eur. Ešte upresním, prečo 10 000 eur, lebo 900 eur sú objednané lavičky, ktoré budú umelohmotné, ale to sú také ako máme na námestí, len teda budú tam prichytené, to budú robiť naši zamestnanci, takže tam je ďalších 900 eur k tomuto číslu. Dobre? Takže zopakujem ešte raz, schvaľuje vyčlenie finančných prostriedkov na finalizáciu tribúny Rímska 1 v areáli športového klubu v výške 10 000 eur. Bude to znenie takéto uznesenia. Ďakujem. Zdržal sa niekto? Jeden. Je niekto proti? Ďakujem. Ďalším bodom dnešného rokovania aktuálnych otázok je protest prokurátora v rámci dohľadu nad zákonnosťou prokuratúr, ktorú vykonáva okresná prokuratúra Galanta, si vyžiadala od nás všeobecne záväzné nariadenie obce Dolná Streda číslo 1 z roku 2014, ktorým sa určujú podmienky rozdelenia účelových finančných prostriedkov pre oblasti sociálnej pomoci, kultúry a športu z rozpočtu obce Dolná Streda, protest prokurátora. Prokurátor podal protest v zmysle zákona o prokuratúre, kde nás upozorňuje na to, že nebudem to tu všetko čítať, je to dlhý elaborát,
V stručnosti proste dotácie sú smerované hlavne na občianske združenia a sú diskriminovaní jednotlivci, ktorí majú taktiež byť rovní pred zákonom. Ja navrhujem zastupiteľstvo, aby sme toto všeobecne záväzné nariadenie zrušili a teda do ďalšieho zastupiteľstva v mesiaci júna by sme pripravili ďalšie všeobecne záväzné nariadenie, ktoré teda prejde širšou diskuziou a zahrnieme tam aj tie veci, ktoré nám prokurátor ako dozor nad zákonom dáva za vínu, teda že porušujeme zákon. Nech sa páči, otvára rozpravu k tomuto bodu. Pokiaľ nie je nič v rámci rozpravy, dovolím si predložiť uzatváranú a predkladám návrh na uznesenie číslo 299. Obecné zastupiteľstvo na svojom rokovaní 28.4.2021 berie na vedomie protest prokurátora proti všeobecne záväznému nariadeniu obce Dolná Streda číslo 1 z roku 2014 o dotáciách rozpočtu obce, B ruší všeobecne záväzné nariadenie obce Dolná Streda číslo 1 z roku 2014 o dotáciách rozpočtu obce, to je zaznenie takéhoto uznesenia. Ďakujem. Zdržal som niekto. Je niekto proti. Ďakujem. Ďalším bodom doplneným je žiadosť o odkúpenie obecného pozemku pred rodinným domom v Kladečnej uličke. Táto žiadosť bola tiež doručená už po odoslaní materiálov a podpísaný Samuel Frajan trvalý bytom Dolná Streda. Žiada obecný úrad, teda starosta nemá kompetenciu predávať ani kupovať majetok, ale teda jedná sa o Chládečnú uličku. Je to táto časť, šírka, tu na vedľa býva mama Luboša Gála, tu má Marek Čech svoju dielňu. Je to také chabé, ale neviem ani koľko je to metrov štvorcových, takže zase využijem svoje právo predsedajúceho. Nech sa páči, pán Frana, umožní vystúpenie občanovi, žiadateľovi. Ďakujem. Ja tady potrebujem na tom, čo som mi tu stával, ide o to, že vlastne poslednú dobe tam nákupujú auta rôznych firiem, ktoré vykonávajú rôzne činnosti na tej uličke a po každom druhom auta tam dostáva neporiadok, či fľaše odhodené, vodné odpadky, staré palety. Je to prakticky dramatický plot povrchne, je to nejaký 37 metrov štvorcových. Bolo by to využívané čisto len na tankovanie nášho súkromného automobilu. Nech sa páči, otvorím rozpravu v tomto bodu. Začnem ja teda v rámci rozpravy. Môj osobný názor je taký, že ulica ako verejný priestor by sa vôbec nemala v žiadnom prípade zbavovať. Keď sa tu hovorí o predaji, alebo sa hovorí o dohodoch, alebo o prenájme a podobne, myslím si, že máme všeobecne záväzné nariadenie, kde vieme vyhradiť parkovanie, a kde je za to aj poplatok, ktorý obec vyberá, čiže per analogiám by to bolo presne to, čo vlastne žiadateľ chce dosiahnuť. A vieme tam dať dopravnú značku vyhradené parkovisko pre jedno, dve autá. Keď by sme hľadali týmto spôsobom, ja sa neprikláňam, teda žiadam zastupiteľstva, aby sme nesúhlasili s odpredajom, ale ten nájom je asi takýmto spôsobom možný. Teda ide o zabezpečenie si to, že keď tam bude dopravné značenie, ktoré zase učí správny orgán, ktorým je obec, cestný správny orgán, tak si myslím, že by mal byť v luxity obca celá a stále to zostane v majetku obce a vy tam budete mať vyhradené parkovanie. Ako určite to bude niečo stáť, hovorím zase otvorene, teda hovorím to tu aj pred poslaneckým zborom, ale myslím, že nie je ani účel. Účel je ten, aby ste tam mali vyhradené to parkovanie a nie. Ja som išiel niekoľkokrát do Koro, bohužiaľ nestihol som z časového stresu, aby som sem dal zo pár fotografií, lebo každý druhý týždeň chodím, fotím si nakladanie s odpadmi občanov a teda aj toto mám nafotený niekoľkokrát. Ja som tam nenašiel nejaký ten neporiadok a bordel, čiže neviem ho verifikovať to, čo vy tu hovoríte, ale keď budeme hľadať ten priestor na to, aby bol boxy pijavca celá, takže to nevidím problém, aby sme tam vyčlenili parkovanie pre evidenčné číslo, alebo EŠPZ-ku do Kabriho Adam 735. Dobre, vidím v tom, že by mohol byť každý spokojný. Ale určite sa nepekláme k tomu, aby zastupiteľstvo odpovedávalo verejné prestávky na ulici. Dobre, nech sa páči, je ešte niečo v rámci rozpravy k tomuto bodu. Ja teda navrhnem, že by sme to zobrali na vedomie a pán Frane, budeme rokovať ďalej a
viacero, ešte ako dodetok teda mimo rozpravy, že viacero ľudí malo takéto problémy a obec na obecnom pozemku dovolila, vydali sme a sme to terénne úpravy, Ľudka, pomôž mi ten výraz. Stavebné úpravy, ďakujem pekne. A teda dala sa tam dlažba, jedna vec, že bola ulica skultúrnená, druhá vec, že ten občan mal pekné pred sebou a vedel na tom parkovať, takže ja viem, že nájdeme tu na takú cestu. Takže odporúčam zastupiteľstvu uznesenie zobrať to na vedomie a teda na tie ďalšie rokovania sa stretneme a nájdeme riešenie. Dobre? Nech sa páči ešte pán. Môžem, ja by som povedal, že akože v princípe súhlasím s názorom pána starostu a by som to rozšíril aj na ďalšie územia, že trošku by súhlasím s pánom Hraňom, že keď tam má nejakú zeleň, aby im tam stále niekto parkoval a tú zeleň ničil, takže to sa mi tiež nepáči, takže po celé dedine by sa to malo začať riešiť, to parkovanie v parčíkoch, na tráve a podobne, lebo je to naozaj niektorý vid, naša ulica vyzerá to otrasne, dvory majú velikánske a všetky auta na ulici, akože bez komentára a treba to začať riešiť všeobecne, nie len túto konkrétnu lokalitu, ale všade. Všetko, budem na to reagovať, že to všetko drobné kroky, lebo z hodou okolností v parčíku nám parkovalo senské auto, požiadal som Petra Božku, pomohol mi, auto už dneska parkuje na hlavnej ceste, dneska som tých mladých ľudí, ktorí tam žijú, prenajme navštívil, komunikoval som s nimi, lebo zaznám dali dve vrecia vedľa smetnej nádoby, tak som im vysvetloval, ako to tu nám funguje. A tá naša ulica, keď sa môžem k tomu prikloniť, lebo denne je plne prejdem 7-krát. Takže bol čas, keď som tam napočítal 22 osobných motorových vozidel. A keď by sme na úkor tohoto nemali rozvíjať obec, lebo niekto je pohodlný schovať si svoje auto do dvora, tak si myslím, že potom asi niekto bude chýbať. Možno mentálna, možno u mňa bude mentálna chyba, ale si myslím, že to, čo sa deje na tej Hlinskej, je na Záhumenskej ulici, je všade. Ja myslím, že som tu 15. rok a môžem skonštatovať, že časy tie dobré bolo v doprave už sú dávno za nami, už len horšie boli. To je to, čo... nebezpečná, ako mi nevidia, ak vychádzajú z tej Hlinskej, tak tam to zavrania rozhodnú, že si to mal čas. Hej, pani Mikola, my toto riešime permanentne, ja tady ale chodím, nebola tam kolíznu situáciu, som ja nezažil, možno niekto zažil. Jako určite som Marekovi prislúbil, že sa tomu budem venovať, lebo... Mám výpovednú žlté značenie na cestu. 5 metrov od hranice križovatky je zakázané stáči. V podstate, keď tam došli policajti, hoci kedy môžu dať na prijeliačný pred boku našu. Nemusíme tam dávať ani dopravné značky, ani nič, lebo legislatíva je na našej strane. Keď to nikto nechutne urobiť vo Viedni sa nikto nečuduje, keď zaparkuje na rohu, že mu odtiahnu auto. Nikto sa tomu nečuduje a všetci domáci to vedia, nikto to ani neskúša. Tak, už ľudia si musia začať zvykať, že zákony sú platné všade. Je smutné, lebo dneska bola, našťastie pozval som si pani kontrolorku a pani Ivančíkovú do kancelárie, lebo som počítal, že bude konfliktná situácia, tak som tam mal mladého muža, ktorý si to tiež myslí, že je na divokom západe, ako je vesmetné nádoby, on ináš a podobne, tak som povedal, takto to tu nebude. Ďakujem, že teda boli tam a boli obrúsené hrany, lebo viete, že ja sa dokážem rozhodniť, ale netvrdím, že to vidíte v žiadnom prípade. Takže tých vecí je tu naozaj veľmi veľa. A odišiel určite nespokojný a iba z jednou nálepkou, lebo nebude nás tu nikto cvičiť ani takto kolom dokola točiť. Takisto nás čaká toto isté aj s tou dopravou, ktorá sa bude musieť nejakým spôsobom riešiť. Ja sa vrátim o 10 rokov naspäť do tej ulice, niekto ma žiadal z tých občanov, aby sme tam dali zákaz vjazdu nákladných motorových vozidiel a potom sú obidvaja kamionisti a stávajú tam občas a prechádzajú tam ďalej, ale dobre, vieme kam smerujeme. Nevyriešime všetky krivdy na tomto svete. Dobre, zase dneska, zase aj v obranu, keďže vieme o tom hovoríme, dneska išiel kamionista s vyššou rýchlosťou na zeme cez našu uličku a mu ukazuje, že spomáhal, že čo? Že pomáli. Takže oni akože zase musím uznať, že oni, tí, čo, o ktorých sa bavíme, tak oni keď išiu sa idú krokom, neletia cez tú uličku. Dobre, poprosím vás, dajme to do diskusie, odbočili sme dneska úplne inde. Dobre, pán Hraňo, sme dohodnutí. Ja navrhujem, pokiaľ môžem uzavrieť rozpravu, zatvorená rozpravu. A navrhujem prijať uznesenie číslo 300. Obecné zastupiteľstvo Dolnej Stredy na svojom rokovaní 28.4.2021 berie na vedomie žiadosť o odkúpenie obecné pozemky pred rodinným domom v Kladečnej uličke a bude riešená pánom Hraňom osobne. Zatvorenie takéhoto uznesenia. Ďakujem. Zvlastne je niekto proti. Ďakujem. Prešiel by som k ďalšiemu bodu dnešného rokovania, je to bod číslo 8. Informácie, tých informácií trošku pribudlo, ale budem sa snažiť byť stručný, aby som vás teda nezdržoval. Čas beží. Vrátim sa do
do programu. Prvá je o nákladu získania vodnej plochy. V materiálu som vám to poslal, bol som konfrontovaný, je to okolo 79 tisíc eur, ale nie je všetkým dňom koniec. Ja som stále presvedčený, že tento boj vyhráme, že my už, aj keď je to bežná dole trate, netreba to brať subjektívne, že sú to vyhodené peniaze, lebo stále je tam majetok obce, ktorý sme kúpili za účelom, používa sa partiou rybárov, tí sa stále upríjú, takže ono všetko na seba náväzuje, netreba brať len explicitne na to matematické riadne, že to je veľký veľký peniazy. Ako, nemyslím si, že sú to vyhodené peniaze. Von toľko snad tej informácii na otázku pána poslanca Dobiša minulého. Ja môžem doplniť to trošku. Tie informácie sú pravdivé, ale trošku to skresluje ten reálny stav, že tam sú zhrnuté aj kúpy pozemkov, ktoré nie sú len pod vodnou plochou, ale celkové sú proste užívania obce. A sú tam vlastne spomenuté aj náklady, ktoré boli nie v súvislosti priamo s tým ramenom, ale s tým, že bola podporená určitá skupina ľudí, ktorá založila občianske združenie, ktorá sa vlastne o tú oddychovú zónu teraz stále stará. A vlastne tam sa jedná o tú stavbu chatky a studne a tých vecí s tým spojených, ktoré sa využívajú aj pre obec. Tam sa ten páčik povolieva, čo bol nami vytvorený. Ono to dáva tú sumu reálne dosť vysokú, ale vlastne je to za určité obdobie, za určité množstvo rokov a nie je to ako priamo súvislé a len tak na dovetok, že tam tá priama investícia, čo bola do toho ramena, tak tam je ten súdny spor a my aj spolu s právnikom sme presvedčení, že ten spor vyhráme, takže tam tie investície právnik tvrdil, že to sa na 100% vráti, že to vlastne, keď tieto právnici majú názory svoje, je tých právnikov viacej, ale jak starosta z obľúbou zvykne hovoriť, že okolo práva niečo chodil, tak som aj ja, aj on presvedčený, že ten súdny spor tam uspejeme, čo sa týchto financií týka. Takže asi toľko, že aby to nebolo. Ono to naoko vyzerá, že je jaká strašná obrovská suma, ale keď sa to rozmení na tí drobné, tak nie je to až taká obrovská suma za tie roky, a teda kde to bolo vlastne investované. Je to aj vyjadrenie majetku obce, aby som bol na dovedok, teda, že sú tam pozemky, ktoré naozaj nie sú len pod vodnou explicitné. Je tam chatka, ktorá sa využíva aj na iné účely a rozložené v čase 5-6 rokov, to naozaj nie je až také rozdíve, ako sa to zdá, to vyjadrenie čísla. To je druhá informácia o nakladaní. Najväčšie zaujímavé tam o tú mapku, ktorú ste tam dali, tam to ľudia chodia sledovať a teda stavajú sa asi tak do také pozície, že sú v obraze, čo kde je. Hej. Ďalším je informáciou je nakladanie s odpadmi. V podstate za prvé 2 mesiace. S odpadmi. Za prvé 2 mesiace sme na tom relatívne dobre. O 14. sme dali na úložisko mene, 11. vo februári. V marci sme stúpli o 2060 kg, čiže o 2 tony, ale boli 3 vývozy, čiže 3 stredy nám padli, takže sa to dokážli. Cieľom celých tých opatrení, a bol by som rád, keby ste teda reprezentovali občanom, že to nie je zvýhnutie poplatkov samoúčelné. Proste ľudia hádžu do smetiaka to, čo tam nepatrí. Vedel by som vám tu hodiny ukazovať fotografie a možno by sme mohli porovnať, že keď som začínal, tak bolo 70 alebo 90 otvorených kontajnerov, čo tam ľudia napchali. Dneska som bol znovu fotiť a našiel som naši sedem, takže pochádzajú konfliktné situácie, ale bez bolesti nič nejde, tí ľudia si musia uvedomiť, že vyhadzujú svoje peniaze. Taká informácia pre vás, aj pre poslanecký zbor a teda aj pre verejnosť. Dal som si do kalkulačky to, že ja stále hovorím, že reálne náklady na jedného obyvateľa s nakladaním s odpadom je 40 eur. Tak to hovorí aj zákon, teda že to je maximálna prípustná miera. Keď sme vyberali 9 rokov 15 eur 33 centov a 1600 obyvateľov slončných dávok, doplácali sme 24 eur a 70 centov, tak sme 355 tisíc eur rozdali za nezodpovednosť a neslušné správanie sa v životnom prostrediu medzi občanov. Za tých 355 tisíc eur si vie predstaviť, že by sme mohli mať jednu 5-bytovku postavenú nájomu a podobne. Lebo človek, pokiaľ nebude chápať, že tam hľadí svoje peniaze, len tú mentalitu musíme meniť u tých ľudí. A nakoniec som prišiel na to, že tí, ktorí majú 60 litrov na domu, sú ešte znevýhodnení o niečo,
lebo tí, ktorí platia 120 litrov, tak platia 25 eur, majú raz taký veľký objem. A to len takto sú také prílišky, ktoré z toho vznikajú. Podstatné je toto, že na to úložisko ide menej odpadu a verím tomu, že koniec roka skonštatujeme, že sme dali na skládku ostatok menej, verím tomu, že to bude aj viac. Poslanecké dotácie Trnavského samosprávneho kraja, obec Dolná Streda získa dotáciu 1500 eur pre občianske združenie Kikinda na futbalový turnaj a ďalší 2800 eur získa obec Dolná Streda na 4 svetelné body na cyklotrasu. To sú tie domčeky pod Malinou, pod Morušovou a Slivkou a ešte ďalšie dve. Takže budú 4 svetelné body, ktoré sú inovatívne tým, že teda budú brať svetelnú energiu zo slnka. Škoda, nevyšiel nám projekt pre OZ Dolnostredná, nám nevadí nikdy, nie všetkým, na rok budeme kooperovať lepšie administratívu. Ešte by som chcel pochváliť aj občianske združenie Záhradkárov, tam sú prijeli, ktorí v participatívnom rozpočte získali 4000 eur alebo 5000 eur. ktorí zase budú pracovať na tom, že tam budú svetelné body na solár v cyklotrase. Takže zase o niečo skrášli naša dedina. Zoznam predškolákov, prebil som ďalšie sklamanie, teda že máme zatiaľ zapísaných už štyroch prváčikov. Zlepšíme sa, požiadal som predsedu školskej rady, zástupcu zároveň Stanka Ranica, že pôjdeme po rodičoch a budeme ich presviečať, že aspoň dvoch nám dajú, aby sme mali samostatnú triedu otvorenú. Ďalšou informáciou je podpis s pánom inžinierom architektom Balogom, je to u neho na podpis, čakám, kedy sa mi vráti zmluva naspäť, sú to zmenia do doplnky 6 2016. Žiadosť o prevádzkovanie športovej činnosti VŠKC od bakalára Lukáša Eliáša obnáša to, že by chcel založiť športový klub silového športu, boxu a podobne teda. Takže toľko snáď, že by sa tá telocvičná, alebo teda EŠKC využívala aj na takéto aktivity. Zmena organizačnej štruktúry, mám túto povinnosť voči zastupiteľstvu. Získali sme 5271,70 € aj 70 centov od 15. apríla do 31.12. na jedno pracovné miesto v chránenej dielne, alebo chráneného pracoviska, aby som bol presný. Jedná sa o zdravotné postihnutú osobu, ktorá tu bude pracovať a toto je dotácia, ktorá tvorí časť z celkovej ceny práce. Pred rokom a pol sme to skončili zo zdravotných dôvodov, teraz pokračujeme. Výsadba zelenej hovci v jarných mesiacoch, ale aj pri Novej ulici a Vianočný stromček. To si dovolím, myslím, že som snažil som sa, tu je, odpremeta. Toto je ten náš ohýzný Vianočný stromček, ktorý má 36 cm. Mám tam aj detailnú fotografiu, keby ste chceli, nie tu, ale hore. Takto to vyzeralo, že sme odstránili a kúpilo sa, alebo respektíve zajtra budeme mať rokovanie s človekom, ktorý to bude mať zaplatiť. Takže a tu je vlastne prepojenie taká alej na podnet pani Lošonskej medzi prvou etapou a štvrtou etapou, tu kde sedíme, štvrtá etapa, ktorá je už skolaudovaná celá. Vydal som tam prvé dva tetravoplatné stavebné povolenia. Je tam 14 či 16 stromov? 19. Nie, 18 stromov, ktoré teda tento pozemok asi pamätáte a pamätníci si určite budete pamätať, že tady vyšiel struskovod a teda to potrubie pred 15 rokmi, dneska tam bude tam časom snáď ďalšia, počkajte, ja to takto, myslím, že sú tam aj detaily. A toto je ten záber, aby ste vedeli teda z opačnej strany, ako od družstva nazvie to tak. Po 10 do 15 rokov to bude pekná, takže len sa to nekantrí. A ďalšou informáciou je o stavebného povolenia na Slnečnú, to je to, že konečne do mojej súkromnej stránky bola doručená na kanalizáciu vodu a dažďovú kanalizáciu na tie bytové domy na Slnečnej ulici. Je tam taký deadline horúci do 31.5.2021, treba podať žiadosť, aby sme mohli získať aj dotáciu na infraštruktúru, ale ten proces je veľmi zložitý a dlhý, nebudem to tu vysvetľovať. Čiže konečne sme sa pohli, lebo od mesiaca novembra som nevedel dostať poslednú kúpno-predajnú zmluvu od súrodencov Chráštelových,
Už aj toto je vyriešené, pani Kovandová ešte pred smrťou nám podpísala, takže vlastne celá tá ulica je vysporiadaná vo vlastníctve obce, takže konečne sa pohneme aj týmto smerom, toľko sme v informáciách. Tie dve písomné, také čo dneska teda prišli, to, že to, tá cyklotrasa vyzýva cyklokoordinátorka pani Silvia Sokolová hotoviteľov, že teda vzhľadom na uvoľňujúcu sa pandemickú situáciu a tiež lepšujúce sa počasie vás žiadam v zmysle vášho e-mailu do dňa 24.3. predloženie finálneho riešenia reklamácie. Lehota na odstránenie reklamácie vám bola predložená vzhľadom na pandemickú situáciu, ktorá sa medzičasom každý deň zlepšuje. Bude preto potrebné zaujať stanoviska doriešiť nedostatky cyklotrasy. Dneska to bolo doručené 15.02 a tu máme vlastne to oznámenie začiatých stavebného konania na vodoprávne veci na Slnečnej ulici. To sú veci, ktoré som vám chcel teda na vedomie. Nech sa páči, alebo respektíve dovolím si predložiť návrh na uznesenie číslo 301, že obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní 28.4.2021 berie na vedomie informácie, ktoré tu boli odprezentované. Kto je za znenie takéto uznesenie? Ďakujem, držal som niekto. Jedna, ďakujem. Je niekto proti? Ďakujem. Ďalším bodom je interpelácie poslancov. Nech sa páči, poslanci, váš bod. Ako je to ďaleko s tým prechodom prechodcov na tej ulici medzi pani Kozmálovú a Slinou, no neviem. Áno, pani Berenskou. Štrkovou. Bývalou Štrkovou. Je to Štrkovou. Úprimne poviem, bol som dvakrát s dopravným inžinierom alebo v telefonickej komunikácii, lebo preberal som ten prechodcov pri základnej škole, lebo dal sa aj znovu asi 6 000 eur, došla cenová ponuka na 7 000 eur. Pýtal som sa ho na to, že či je nevyhnutné na staré prechody dávať svetelné body, hovorí, že nie, takže teoreticky sa to dá znižiť náklady, aby sme sa dostali do toho, čo zastupiteľstvo odsúhlasilo, ale úplne poviem, na toto som sa ho nepýtal, keď ma ťukneš okolo cesty, že ty ma stretáš tak. Pripomeňme to. Jako ja v tom nevidím problém, lebo je to miestná komunikácia. Dúfam, že tam nebudú tie dva svetelné body. Ale však vyriešime. Ďakujem. Dobre. Nech sa páči. Ešte niečo v rámci interpelácie. Ja by som sa chcel spýtať. Nech sa páči. Klasických kvôli tej novej výstavbe, že neviem, stavebný úrad, či sa počíta, alebo nepočíta za obecný úrad. Za súčasť obecného úradu? Áno. Že zúčastním sa. Jasné. Takže tam by ma zaujímalo, že či to, čo je podané, je v súlade s tým aktuálne vlastným územným plánom, lebo tie budovy, ktoré sú tam navrhnuté, tie 4 bytovky, 12 bytové, sú navrhnuté aj na území, ktoré bolo pôvodne pod tou starou hrádzou. A v tom starom územnom pláne je napísané, že tie bytovky sú schválené na tom priestore medzi starou hrádzou a touto cestou a je to vyslovené veta, budem citovať tú vetu, lebo je to dlhé. Po asanácii nefunkčnej hrádze váhu bude využitá na zástavbu rodinnými domami v závislosti od existujúcej parcelácie cca 7-8 rodinných domov. To citujem tú úpravu toho územného plánu. Takže toto ma zaujíma, že či to pokladá stavebný úrad, viem, že tu nikto zo stavebného úradu není, ale poprosil by som to komunikovať ďalej, že či je to v súlade teda to, čo je tam navrhnuté s územným plánom, pretože tie domy sú navrhnuté aj na mieste, kde bola pôvodne tá hrada. Nie sú navrhnuté na tej hrade, na mieste tej hrade, preto je to odsunuté a cesta sa bude posúvať. Záväzné stanovisko, k tomu vyšlo, že to v súlade s územným plánom, čiže takto je to momentálne. A ja si dovolím odpremietať dneska. Ja som sa tak obec sa zúčastní toho, ako účastní konania a vysvetlím prečo, pretože my tam máme naše právne veci týkajúce sa cestného telesa, ktoré je v našom majetku a platí podľa zákona 6 roku 2009. Budem trvať na tom, aby bola podpísaná zmluva medzi obcov a zhotoviteľom, že pokiaľ dojde k narušeniu cestného telesa, a jeho prekvátke, aby nové telesu bolo vlastníctvom obce a aby prešli aj pozemky pod cestou do vlastníctva obce. Takže toto je moja podmienka, ktorú ja budem prezentovať obce ako účastník konania. Dobre, ja som si prešiel som si, dneska som si dal ten čas, toto sú Váhovce.
Toto sú Váhovce, v centre na hlavnej ulici. Máte cestu, je tam rodiny, domu sú tam stromy. Ja, no vieme, kde si. Toto je šopor. Viem, to je ešte komunistická výstavba, ale nemusíme zdieľať, tu máme komunistickú výstavbu. Ja, to isté. Toto je Pata. Stará paprikáreň, hneď sú 4 podlažia, tento je jediné. Na druhej strane má postavený človek súkromný dom. Išiel som do pustých sadov. Toto sú pusté sady, trojpodlažné domčeky, najúme, inak to je vo vlastníctve obce. Zhodou okolnosti mali problém s čistí škola a podobné. 3 podlažia. Toto je Šintar v centre dediny, oproti je kostol, aby ste vedeli. Toto sú zase smerom dolu. Ďalšie, 1, 2, 3 podlažia. Toto je Mačak. Tu vzadu sú ďalšie nájomné bytové doby, vo vlastníctve obce, dôrazne vo vlastníctve obce, to sú nájomné byty, čiže 3 podlažia. Dal som si robotu, išiel som ešte aj do Lučkoviec. Lučkovce, toto je vstup, 3 podlažia. Súkromný pozemok, platené parkoviská, súkromná cesta. Dodneska sa to Ivanovi nepodarilo vysporiadať, ale potom sa ani neaktivizujetilo. Nepreberal som to s ním. Tu vzadu sú, to sú dva, ktoré keď vchádzate do celej tej obytnej zóny, tu vzadu sú štvorpodlažné budovy. Tu hľadá niekto stále problém, preto lebo nemôže chodiť v plavkách po svojom pozemku, ktoré hovorí. Takže zajtra to bude prezentovať takýmto spôsobom, nafotil som si to. Je to môj dojem, ktorý ja takto prezentujem, asi takto. Takže aj odpoveď na tú otázku je, že to sú len územný plán. Ja zase odpoviem ešte s tým interpeláciám, že na mimovom zastupiteľstve bola otázka, že kto nesúhlasí, tak ja som si dal tú robotu, pochodil som tých ľudí a nenašiel som nikoho, kto s tým súhlasí, komu sa to páči. Niektorí sa vyjadrili, že vidia, že už sa s tým nedá nič robiť, ale nenašiel som jednu rodinu, ktorá tam je, ktoré sa to páči. Na margo toho, že už tu raz padlo, že 10% ľudí je proti, na toto mám veľmi jednoduchú odpoveď, že keď takúto výstavu dáte v každej desatine obce, že každému z nás, že vedľa niekto kúpi 3 staré domy, zbúra ich a postaví tam bytovku, z ktorej bude vidieť na jednu na druhú stranu, tak podľa mňa v tom prípade to nebude 10, ale bude to 90% obce. Čiže to, že tí, čo sú na Váhovskej, je im jedno, že čo je tu, v tejto lokalite, pri Betonách, je logické. Ale ja si myslím, že keď sa jedná o takúto výstavu, tak by sa malo pýtať tých občanov, ktorí budú postihnutí. Nie tých, čo sú na Váhovskej a na Galánskej, ale tých, čo sú priamo pri tej Betonárke. A z tých ľudí naozaj... Nebol som so všetkými, takže nebudem hovoriť, že koľky, ale s tými, s ktorými som bol, priamo ktorí mi povedali, 7 ľudí, čo som sa s nimi bavil, tak nikomu sa to nepáčilo. Dobre, ja to uzavím. Každý má svoje práva, budú to ľudí, nech sa páči, vyjadria sa. Ja nebudem sa k tomu vyjadrovať, poviem na margo veci, celú vec. Asi takto v roku 2010, keď si ešte nevedel, tam tieto bytovky boli schválené. Ja viem však. No, čiže a priori od roku 2010 sa na mojom názore nič nezmenilo. Nič sa nezmenilo. Ani 5 papier, ani 7 papier, ani obchodné centrum, ani promenáda, ani Eurovea, ani nič. Furt sa držím toho, že pre poschodia v Bodkove. Tak, jak sa držím toho tu na tejto centrálnej zóne, že som Malovi slúbil a zastupiteľstvo dodržalo a preto má sa tam mesta gracie peniazy, že tam budú jednu podlažbe. Tak nehovor o tom, že niekde ideme stavať trojposchodové, keď zbúrame 3 domy. Ty si hovorí, že tu zbúrajú 3 domy a postaví tam 3 poschodia. Nehovorím 3 poschodia. Tri obytné. No a tuto sú. Tu sú. Prečo sú? Áno, tam nie. Preto, lebo to územník vám nezavolí. Ako furt sa bavíme o jednom, akože ty povieš, že to nechce, ja poviem, že to chcem. Dobre, páskali sa to. Ale dohovorím, ja nemajú aj rečenie. Od roku 2010 sa na môjom názore nič nezmenilo. A tým som to uzavol. Ale si mne to prepáčil, lebo pred domu majú vlastnú cestu, za domom budú mať zase cestu. Jakú cestu budú mať za domom? Však tam bude nová cesta, za ich novými domami. Dotnutí sú a môžu sa k tomu prezorovať. A potom je tam hneď blízko tyčiny, neni sú daleko, neni tam záhrada, proste jednoducho oni budú ukrátení o ich komfort. Dobre. To neni niekto... Zajtra je normálne správne konanie, prebieha všetko podľa zákona. Ja vám nebudem nič, ako... Nebudem to vedieť. Konočím ďalší názor tých občanov. Tak, môžem? Nechcem. Ďalší názor tých občanov, že ten termín ráno o 9.00 cez pracovný deň je vhodný akurát na to, aby tam prišlo čo najmenej ľudí.
tlmočím to, čo mi povedal. Jednoducho, že sú to pracujúci ľudia, ktorí chodia do práce a o 9 ráno je pre niektorých problém sa uvoľniť. Takže tam vyklidnú len čisto z tohto. Jako, samozrejme, zase sú iné veci, že tí zamestnanci zase tiež povedia, že nedojdú po pracovnej dobe. Je to naozaj ťažké, akože nehľadím to na jednu alebo na druhú stranu. Práve... Nechápem, prečo to sa pýtaš, no na to, lebo stavebný úrad od miesto sa pýtaš. Dobre, preto som sa na začiatku opýtal, či túto mám hovoriť niečo, čo mám voči stavebnému úradu. Na začiatku som dostal odpovedť, že stavebný úrad je súčasťou obecného úradu, takže z tohoto dôvodu to hovorím tu, ja to neviem, kde to mám povedať. Tak neviem, ja ako poslanec nemám. Ľudka, kedy máme o 16. nejaké konania? Ja o 9. o 10. stanovujú, nie, môžete ukázať pozvánky na stavebné konania, aj územné konania, aj iných vodoprávneho orgánu a iných stavebných úradov. Čiže je to normálny úradný čas, ako neviem, prečo to hľadať nejakú schválnosť, lebo niekto nemôže... Ja hovorím, čo povedali občania. Ja som sa hneď vyjadril, že je mi jasné, že aj zamestnanci stavebného úradu alebo obecného, že majú svoj pracovný čas. Ja tlmočím to, čo mne občania povedali, že s tým majú problém. Pán starosta, vy ste stavebný úrad Dolnej Stredy a ozaj to nepripustné, že to tam nevie skoro žiadna zeleň. Oni jednoducho za domom budú mať cestu, potom troška zelene a hneď tam zličím, že... Viete, pani Valkyová, ja sa vrátim do roku 2017, keď ste chodili a chceli ste zachraňovať zeleň. A nehajme to tak, načo to budeme odkázať takéto veci. Je správne konanie, prebieha podľa zákona, ja sa nebudem tomu vyjadrať. Zachráňme tie poslední no, prírody, ja si pamätám... Majú to vstúpiť, aby tam mali čo najväčší proste komfort, vysoké stromy, aby to bolo oddelenie. Veď som vám to ukazoval, takže najskôr tam treba tie stromy vysadiť, aby za 5 rokov mohli byť vysoké. Však áno, ale sa tam skoro nič nezmestí, lebo tí činžiaky... Ale vy už viete, čo tam mestí, lebo oni ešte neviete, aká bude široká cesta, neviete, aká bude vzdialenosť medzi krajincou cesty a zastávaným objektom, ale vy už viete, čo tam mestí. Hovorila som s tým, že to mňa šijete. Lebo proste úlohy obce je chrániť tých občanov, aby si to mohli troška... Ja ich chránim, od roku 2010 chránim. Lebo tam je toľko betónu. A takisto tam bolo napísané v úvodnom územnom pláne dve bytovky, sú tam štyri. A to je tiež ďalšia vec, že to, čo ma zaujíc... Dáte mi 100 eur, že tam je nájdete dve bytovky v územnom pláne. Ja mám tam 100 eur, keď tam nikde neukážete. Nehovorte veci, ktoré sú není v územnom pláne. Daj mi druhú 100 eur, ja stavím. V prvej fáze... Na webe obce Dolnej Stredy textu... No, prihlásim sa, mám tu vytlačený ten text. Lokalita číslo... Môžete. Lokalita číslo 5. Pod starou brádou územie je situované v zastávanom území obce, je pôdorysne pozdĺžneho tvaru, zo severu ohraničené miestnou komunikáciou z juhozápadu záhradami individuálnej bytovej zástavby na hlavnej ulici. V prvej fáze dôjde pôjde o vybudovanie dvoch objektov bytových domov s nájomnými bytmi ako staviec výšky dve nadzemné podlažia plus jedno podkrovie na toho času voľných plochách medzi petou hráze a miestnou komunikáciou. Výborné. Polohou v centre územia toho medzi hrázou a cestou. Po zrušení asanácii nefunkčnej hráze bude pokračovať umiestňovanie stavieb doplnkových objektov k obytnej zóne. Garáži a na ostatných plochách sa rozvinie pôvodne koncipovaná funkcia výstavba rodinných domov. To je znenie vlastného územného plánu. No, ako ja tu vidím presne to, čo ste hovorili, že není sú tam dva. To je fráze, ne? Aha. A koľko by to vyjednotiek tam? Môže byť ten čížak, môže byť 70 metrov dlhý? A môže tam byť 7 vchodov? Môže. No, tak potom dobre. Ak sa samozrejme vôjde na tú dĺžku. No, tak dobre. Ale vieme, že to je zle. Pán starosta, vieme, že je to zle naformulované, ale jednoducho je to o tom, ktorý právnik sa na to pozrie a ktorý to vyhodnotí, lebo dva bytové domy sú dva bytové domy. Samozrejme, že majiteľ môže zmeniť a dá tam dva dve od začiatku pokonec dvojmetrovou medzerou. Dobre, či tie zastavovnosti, ktoré je udávam zemi, z nás jedno na reguluje. Dobre, ja neviem, hľadáte problém, ktorý nie je. Je 0,4 niečo, teda na bytové domy.
potom 0,1 niečo na garáže a na to príslušenstvo a 0,6 niečo je zvyšok na rodinné domy. Len bohužiaľ tam je ešte nejaká skrytá druhá etapa, kde tam budú ďalšie trojdomy, dvojdomy a na konci ešte toho územia ešte jeden rodinný dom. To znamená, že tento na betóne... Ja sa s vami nebudem toho. Ja sa to takto nepáči. Však a čo keď sa vám to nepáči? Čo mám teraz urobiť? Myslím si, čo mám urobiť? Potom sa to nepáči. Ale čo mám s tým urobiť? Ako? No ako to vstupiť a troška... Čo sa nám nepáči, že sme navrhli zmenu územného plánu a dojde k nej až v momente, keď už tam bude schválené stavebné povolenie podľa tohto starého. Vieme všetci, že nie je celkom dobre naformulovaného územného plánu. Tú zmenu sme schválili v roku 2019 v lete a je jar 2021 a ešte stále sme sa k tomu nedostali. Prispela k tomu aj korona, prišlo k tomu, poviem aj to, že pán Vaško prišiel, myslím, že cez pána Vranku požiadal, že by chcel ešte teda dať nejaký návrh pozmeňovací, že to, čo sme schválili, je moc priamo prísne a nepriateľné a chcel by niečo, čo bude priateľné viacej aj pre neho a priateľné aj pre obecné zastupiteľstvo. Na to sme povedali teda, že vyjadrili sme sa, že ešte môžeme o tom rokovať. Takže viedlo to k tomu, že sme až tak netlačili na pílu, čo sa týka vykonania toho schválenej zmeny územného plánu a vidíme, že to bola chyba. Naša chyba, že sme neboli dostatočne tvrdí v presadzovaní toho, čo sme schválili. Ale trošku je to aj taká špinavá hra, keď mi vláda povie, že dá iný návrh a potom to predá niekomu bez toho, aby sa to vedelo a ten niekto tam začne navrhovať niečo úplne iné, tak je to dosť taká divná vec aj... No, je to divné, ale ako nemôžeme sa v tejto republike tomu diviť. No. Že je to tak, ako to je. Ja som bola na PNK, stále bych zákonu deravý a celkovo sa to... Jako, je mi to ľúto, trošku si myslím, že sa prispolo k tomu aj tým stretnutím s pani Cukorovou, že tam sa nedalo to, čo schválilo obecné zastupiteľstvo, ale sa tam komunikovalo, že to, čo sme schválili, že je to dosť. Nehovorím, že všetko, čo sme tam schválili, bolo 100% právnicky dobre formulované, ale myslím, že to, čo sme tu 8 poslanci, 7-8 prísomných poslancov schválili, že tie základné línie tam boli dané správne a samozrejme na to je tá odborne spôsobilá osoba, ktorá mala túto našu myšlienku zosúľadiť so zákonmi tejto republiky a správnym poriadkom, ale myslím si, že rozhodne to, že sa tam, ja som nebol účastný, takže nebudem presne hovoriť formuláciu, ale čo sa k mne dostalo, že sa tu hovorilo, že sa v tom stretnutí hovorilo, že ten náš návrh nie je vôbec... Nebol som tam tak, ale formulované mi to bolo tak, že je úplne nezmyselný a že to, čo navrhovala stavebná komisia, alebo ešte pán Vaško, že to je to správne. Na čo pani Cukorová logicky sa postavila, že to si máme my doriešiť, ona má prísť až v momente, keď budeme vedieť, čo chceme. Ale my sme ako poslanci vedeli, čo chceme a to sme dali najavo tým, že sme schválili ten náš návrh na zmenu. Takže nechápem, prečo to vôbec došlo k tomu, že tá pani Cukorová tam bola v nejakom svoje dvoch návrhov. My sme jednoznačne schválili jeden návrh a ten sa im mal predložiť bez nejakého komentára, bez niečoho iného. Pretože pán starosta tam lobovala za ten návrh, čo neprešiel, bohužiaľ. Takže ona došla, podpísala zmluvu a boli tam dve návrhy podsúvané mnou. Takže môj názor je, že keby sa vtedy nedošlo k takýmto prieťahom pri spisovaní zmluvy so schválenou odborne spôsobilo osobou, tak už sme dávno mohli mať zmenený územný plán a nemuselo dojsť k tejto situácii, ku ktorej došlo, že sa to oddialilo až do momentu, keď sa tu podľa starého, nie moc dobrého územného plánu postaviť v súlade so zákonom niečo,
čo bohužiaľ nevyhovuje väčšine občanov, ktorí tam vedľa toho žijú. Ja osobne zastávam názor, že keď niekto má súkromný pozemok, tak ho chcel mať súkromný kvôli tomu, aby tam mal súkromie. Čiže to formulácia, že rotáky budú pozerať, nebudú behať v plávkach, akože pre niekoho je to dôvod na to, aby predal ten dom a odišiel niekde inde, pretože súkromný pozemok je na to, aby ste tam mali svoje súkromie. Akože, takže v tomto môj nesúhlasím s názorom pána starostu, že padlo tu na minulom zastupiteľstve, že bývali sme niektorí na činžiakoch a boli sme spokojní. Áno, boli sme spokojní za tie peniaze, čo sme dali za ten činžiak, sme boli spokojní, že bývame na činžiaku. Ale mnohí z nás, napríklad aj ja som prišiel do Dolnej Stredy kvôli tomu, aby som tu mal svoje súkromie, keby som chcel, tak zostane na činžiaku. Takže tá argumentácia, že bývali sme na činžiaku a bolo nám dobre, kto chcel zostať na činžiaku, mal tam zostať. Takže som povedal. To je všetko. Takisto ja som ten stavebný úrad Dolnej Stredy, takže ja nemôžem sa zmluviť ani operátora, ani architekta. A ešte som sa chcela spýtať, prečo vlastne máme len spracovateľa územného plánu a nemáme obstarávateľa. Tam boli dvaja kandidáti, ktorí vyhrali. Jeden teraz sme bol kontaktovaný, pán Polonec, čo viete o zmluvných vzťahoch, ktoré máme podpísané? Ja, práve to viete vy, preto vám povedali, že my sme potrebovali jednoho architekta, ktorý mal spracovať a jednoho obstarávateľa, ktorý to mal obstarať. Čiže ako je to teda k štádiu? Konečne. Lebo vy ste tam mal kontakty už odkedy, čo bolo výberové konanie na všetkých týchto kandidátov, ktorí vyhrali. Vy máte právo moc kandidátky sa zmluvujú všetko a proste by sa to teraz nehnulo, takže čo mám robiť? Čo mám robiť ja? No to, čo je vaša povinnosť. Ja to robím. No ale... Informovať, že s pánom Balogom mám podpísanú zmluvu. Čiže to tie roky, on je skorený. Spoločným, ako môžem sa vyhrať, že ako schválne. Neviem, teda vy ste boli ten rok na kraji, teda nevidíte hodnotu. Ja si nemôžem vybrať svoju kúru. Ja si tiež nemôžem vybrať. Vy ste tam mal všetky... Pani Valkyová, vy ste není moji svedomí. Pani Valkyová, vy ste není moji svedomí. Ja len dve praktické otázky. Tej si tejeme. Ja nemôžem si ma spraviť zmluvu. Sa to nikto nebude, ja si nevíš tam chcete. Tak na to treba dôvod, všetky na zmluvných vzťah treba dôvod. No ale vy to tam brzdíte. No čo by tu, ako by tu možné proste zastupovať občanov, snažiť sa mi zlepšiť životné prostredie, lebo aj nadmerným stávaním sa im zhorší životné prostredie. A tým pádom my máme spolupracovať. Takže ako... Pani Matýva, vy si pamätáte, keď ste sa podstavili pred pani Cukorovou a udobili ste to? Tak toto namanujete, my sme sa takto uzinsli. Pani Cukorová povedala, že ja som vám nerozumel od samého začiatku a ja nebudem robiť túto vec. Áno, lebo vy ste predkladal mi dve veci. Čiže ja som uvinal. To je jedno, vy ste tam mali ešte pán Balga. Ona proste odpovedala jednoduchú vec. Dobre, pani Vásko, ja neviem, každý máme svoje kompetencie. Na zadanie, a nečo sa vy dajte svoje logické zadania. Čo vás? Aké zadanie? Však vy ste tam vypravil o uznesení, ktoré neprešlo. To je to, čo vytýkam aj ja. Že... No, ale to je to, čo robila odborné spôsobila osoba, nie? Ale tá osoba... My ako poslanci... Ja teda nerozumiem, čo to malo s tým súvisieť, že to robila. No, ale nesprávalo sa to a stalo sa niečo iné. Čo teraz ako chceš vyriešiť? To je veľmi dôležitú vec. My sme sa uniesli, že od Titešom budú rodinné, samostatne izolované rodinné. Áno, dobre. Vy ste sa uniesli. A bohužiaľ to nie je pravda. Prečo by to nemalo byť pravda? A potom sa to vidíte, ani nepočúvajte, čo hovorí. No čo tu rozoberáte to? Vy ste boli stavebná komisia, uniesli ste sa na niečo, hlasovalo sa o tom, vy ste poprali na tom zastupiteľstve, ste sa tu... Ale to je jedno, mám na to právo, mám na to právo. Ja mám tiež právo. Môžem aj ja to povedať, prosím vás, keď nebude tak vás stávať, dobre? Keď budete vy starostka, budete predsedajúca, ja vám môžem odozdať stoličku, môžete tu priadiť vedenie. Len na dnešnom zastupiteľstve. Ja mám tiež svoje právo, nie? Áno. A to právo je predkladať úplne niečo iné, než schválil obecné zastupiteľstvo. Komu som ja čo predkladal? Keď hovoríš, čo som predkladal tomu? No veď mi vysvetli mi to, akože chlapsky mi to povedz, čo som predkladal tomu? Je to pravda, že ste povedali, že to, čo sme my schválili, že je úplná... Neviem, či... Že to nie je to správne, ale že správne je to, čo navrhla
neviem teraz, či stavebná komisia alebo pani Halebrínová. No to sa tam je plánovalo prídem, našťastie si tak ja sa rád opýtam, samozrejme. Čo? Že či boli ste na tom stretnutí s pani Cukorovou, je pravda, že sa tam hovorilo o niečom inom, o inom návrhu ako ten, ktorý sme schválili ako poslanci, to znamená to, čo sme schválili 7 poslancov z 8, že tam bude na ľavej strane rodinné domy a napravo tá výstavba dvojbytovky, šesťbytové. Bol tam predkladaný aj iný návrh? Alebo hovorilo sa o inom návrhu? Nehovorilo sa, ja som nepočula o inom návrhu, hovorila tam pani Valkyová, pani Cucorovej, že takto sa pohodlo a že takto by pani Cucorová. A pani Cucorová hovorila, že ja vám vôbec nerozumiem, lebo vy ste so mnou ešte aj telefonovala, ale ja sa priznám, ja som vám vôbec nerozumela, ale toto vysvetlovala jej, že takto a takto sa to nedá. Ako to, aký návrh ona má, pretože tam sú určité regulatívy, ktoré treba dodržať. To nebolo tvoje návrh, to bolo uznesenie. Ale to, čo ste jej dala, čo ste jej vysvetlovala, že takto to chcete, aby to bolo, ako ste sa teda dohodli, ona povedala, že to sa tam nedá, lebo sú určité regulatívy, ktoré treba dodržať. A vy, keď ste nastojila, ale vy to takto chcete, tedy sa pani Cukorová postavila, ona hovorí, že ona teda nebude robiť žiad, akože nebude spolupracovať s nami, lebo ona teda musí dodržiavať určité predpisy a zákony a nie tak, ako vy poviete. A vy ste si to nenechala vysvetliť. No, dobre. Vy ste si to nenechala vysvetliť, čo ona vám hovorila. Pani Valkyová, dovolím si do toho vstúpiť. No toto nebolo tak presne, lebo vy to vidíte iné. Jako, Marek, chod za pani Cukorovou a vysvetli si to s ňou. Ja si to vysvetlím, nebol som prítomný, ja nemôžem. Vieš, toto není interpelácia, ako teraz čo máš? Ešte interpelácia, uzavíme tam, môžeme sa o tom baviť, ale lebo furt tu mlátime prázdnu slámu od roku 2006. Ja mám dve otázky, také praktické. Prečo túto vec, z akého dôvodu, na základe čoho má stavebný úrad mesta Seredy? Preto, lebo stavebné objekty prechádzajú cez dve stavebné územia, cez dva katastrálne úrady. Ja som to robiť nechcel, od samého začiatku som vám to hovoril, že ja keď budem môcť toho vycúvať, ja z toho vycúvam, lebo ma tu spájajú s korupciou, so všetkým možným. A chvala Pánu Bohu, je to napojené na vodovod v meste Sereď a prechádza to cez dve stavebné územia. Ja som presne preto to, a nikto vás nemôže povedať, že to neviete, ako sa to tu zvykne hovoriť, ja som o tom rozhodovať nechcel. Aby ste ma nespájali s korupciou, jak ma niekto kúpil a Vaško si ma zaplatil a keď nie on, tak Vajdik si ma kúpil. Tu si ma každý kúpil, lebo ja som ľahko predána devka. Dobre, takže na základe toto má mesto Sereď, lebo keď prechádza cez dve katastrálne územia, stavebný zákon hovorí, že nadriadený orgán určí, kto je stavebný úrad. A ja som požiadal, že ja nechcem byť stavebným úradom v tomto. Aby ste ma nespájali presne s tým, čo je to teraz kladené, zaviedli, čiže stavebnú rady mesta Sereď, Luboš Šuríva, účastník konania ako štátokárovce Dolná Streda, čiže toto je... A druhá moja otázka je... Teraz sme počuli v interpelácii, vlastne tu riešime toho pána Hratalu, či jak sa volá ten projektant? Pomenec a Baloga. Či Balogu. Že si ho zazmluvnil, nie teda, že sme... A na čo? Na čo? Na čo? Druhú stranu tam není treba riešiť, ďalšie veci sú tam není treba riešiť. No ale si v informáciách bolo spomenuté, že bol zazmluvený kvôli zmene územných doplnkov 6/2006. A čo riešia 6? 6 rieši to nie. Nie len to. 6 rieši aj požiarnú zbrojnicu, 6 rieši využitie cintorína záložného, ako to není 6 len to. Takže je zazmluvený v rámci nielen tej zmeny územného plánu tam, čo teda teraz ste sa o nej bavili, ale v rámci toho, že teda bude riešiť veškeré územné zmeny. Áno. A ešte aj Novoplast. Novoplast je tiež, lebo asi pamätáš, to nebolo na tom zastupiteľstve, bolo schválené zmeny číslo 8, po dohode telefonické s pánom Bardou boli načali na dvoje zmeny, aj tieto do jedný, tak som navrhol v minulom zastupiteľstve sa zrušil zmeny 8 pre Novoplast. Dobre, to je všetko. Ďakujem. Každý dojde len popísať zmluvu a vykonať dielo. A nepotrebuje tam prednášku.
Tak o jaké prednášky vy hovoríte? No, asi je debata o tom, že má sa predložiť ten náš návrh. Ona nám na to mala povedať, toto je nesúlade so zákonom, to, čo sme tam ako poslanci zvládli. Doteraz. Pani Čutová. Ona mala povedať, toto je protiprávne, toto sa musí preformulovať. No, ja som... Táto informácia mala prísť k nám, do obecného zastupiteľstva, že toto, čo sme spravili, tieto formulácie sú nie dobré. Urobila by sa ďalšie hlasovanie o zmenách, že áno, toto na základe odporúčania pani Cukrovej to treba zmeniť. A takto to malo prebiehať. Nie, že my sme súhlasili s tým, že to, čo sú vlastne poslanci schválili, je úplná blbosť. Nie, to, čo sme schválili, to je to, čo malo byť záväzné. A keď tam bolo niečo, čo bolo protiprávne, tak tá časť, ktorá bola protiprávna, sa mala upraviť. Takže to je to, čo ja osobne za seba vytýkam obecnému úradu. Čiže mne? Ne. Tak asi aj vám. Keď sa pani Cukorová postavila a povedala, pani Bavkeva, ja sa vám nerozumiela ani cez telefón, nerozumiem vám ani teraz a ja nebudem robiť, lebo ešte vám bolo nedobre. Prečo chcete robiť urbanistickú štúdiu na 1,5 hektára, keď v Bratislave sa robia urbanistické štúdie, aby sa vedelo, ako to územie vyzerá, že toto je malé územie. Vy tu nepotrebujete žiadne urbanistické štúdie. Klamem? Ale vy poviete, že pán Mano, pani Cukorová. A čo ja s tým, že vám to odporúčili? Ale pani Cukorová vám toto povedala, postavila sa a odišla. Vy ste tam natvrdil nejaké veci. Tak som to vnímala. Ale sa to zložím, ako čo som mal Cukorovú chytiť za ucho, úplne hlavu. Nie, vôbec ste mi tá pointa tak písať. Keby vám to vyvolovalo, tak to sprocesujete ďalej. Dobre, pán starosta, ja len na margo toho poviem to, že... To je môj dojem, pán. Že keď sa nehodí taká štúdia alebo niečo také, tak vznikne presne takáto formulácia, ako je z toho roku 2010, že... Lebo ja keď som si to prečítal, tak na to pozerám, že dva, akože dobre, dve nadzemné podlaže, jedno podkrovie, ale dva bytové domy, nič o počte vchodov, počte bytov, nič, čo by nejak určovalo veľkosť toho objektu. Lebo tak, ako hovoríte, že teoreticky od cigánov od začiatku až po úplný koniec to mohlo byť v kuse zastavané jedným slížom, teoreticky aj s odločkami, teoreticky, a v strede predelené aj s dvometrovou medzerou a vyvolovalo by to tejto formulácii. Úplne a toto je presne to, kvôli čomu sme chceli tú urbanistickú štúdiu, že aby presne sa vylúčili takéto vážne formulácie do budúcna. Dobre, ja len skúšam, že plne súhlasím, lebo v roku 2010 som mal 44 rokov a nie takéto vedomosti. Plne s tebou súhlasím, lebo zákon stavebný hovorí, že takéto veci mali byť odborne spôsobilá osoba. Toto robila odborne spôsobilá osoba. Nehlasoval za to Hugo Šúry, hlasovali za to vtedajší poslanecký zbor. V dobrej viere za to hlasovali. Ja verím, že v dobrej. Tak ale vieš, ale ako dneska vieš, tak keby si mi povedal, že vieš, starosta, ale ty si zodpovedný za to, že Hitler napadol v 39. Polsku. Presne za to zodpovedal. Ja, lebo to per analogiem daj si to na misku, a nevyčítaš, že to je... Je to chyba všetkých ľudí, no, ktorí sa na tom zúčastnili. Nezosobnú to na mňa, prosím ťa pekne. Ja som povedal, že... Že je to vábne, vábne. Ale ja som povedal, že vy ste nadli, ja to som nepočul, že by som to povedal. 10 rokov, pred 10 rokmi, ty ste nemáte dovednosti. Ale vieš, a paradoxné je pre mňa to, ale keď to robí odborné spôsobila osoba, tak to tu neprejde. Lebo každý si myslí, že to není podľa jeho predstav. Odborné spôsobila, zákon hovorí odborné spôsobila osoba, nie preto, že Ľubo Šúry bude malovať, ani Marek Dobíš nebude malovať. Len treba počúvať. Dobre. Treba počúvať, ja len dopoviem. A keď pani Cukorová sa postavila, že ona nebude spolupracovať, tak čo ja mám s tým robiť? Čo s tým mám robiť? Teraz keď Balogá mi nepošle podpísanú zmluvu, tak čo mám s tým robiť? Keď dneska sme schválili kúpu pozemkov pod cestou a pani Patrášová mi nepodpíše, čo ja s tým mám robiť? Prečo to všetko zosobneš na mňa? Nie, však, to je dobré. Však, ja som povedal, že tí, čo schválovali toto a čo vypracovávali a schválovali, ja viem, že si to nebol vy. Odborne spôsobila osoba nám to dal. Áno, ale zase je to o tom, že aj tá odborne spôsobila osoba musí byť iniciovaná o tom, ako to má robiť, lebo ja osobne proti pani Haladrínovej absolútne nič nemám. Ale jednoducho, keď ona tam dávala veci, ktoré boli v prospech pána Haška a nie v prospech občanov tej
prospech občanov Dolnej Stredy, tak nebol som spokojný s tým jej výsledkom. Nie, že ja som nebol spokojný. Ja som povedal, kľudne nemusel tu byť pán Balogár, kľudne to mohla robiť pani Haladrínová, ale nie podľa toho, čo si želal pán Vaško, lebo my nie sme Vaškové zastupiteľstvo, my sme obecné zastupiteľstvo. Dobre, teraz Čiže keby to pani Haladrínová urobila tak, ja by som bol za. A takisto si myslím, že keby to bolo od začiatku také v súlade s názormi týchto občanov, tak v roku 2016 by to bolo schválené a možno ani ja by som tu nebol v tomto zastupiteľstve. A všetci by bol pokoj. A možno by bol pokoj, áno. Dobre, teraz si myslíte ten princíp, ktorý stále niektorí z vás nechá. To, že sa urobí zadanie, to nie je dokument, ktorý je schválený. Vieš to? Áno, prečo ste nenechali otvoriť tie zadania do konky, aby išli tak, ako boli navrhnuté? Nechajme dohodu, aby to išlo tak a vlastne by sa korigovalo počas celého toho obdobia, lebo až keď sa schvália zmenia do konky, vtedy je rozhodnutý ten poslanecký hlas a počas tvorby, lebo vy ste ani neotvorili tú tvorbu, lebo vy ste mali na vás, môžete na to hovoriť. Čiže konečne pochopte jednu vec, vy keď dáte zadanie a poviete, že toto je zelené, tak na konci z toho vyjde červené. Môže. A to je ten váš proces, keď vy máte vstupovať do toho procesu a tam dávate návrhy, lenže vy ste nikdy nechceli pochopiť toto, čo vám hovorí, lebo vy ste si mysleli, že keď naformulovala Haladrínová, že toto je alfa omega a tým, že ste schválili zadanie zmena doplnkov, ste schválili zmeny a doplnkov. Toto je štartovací doplnkov. Ale ja to je od začiatku, že to tak je, že... Prečo ste neprijali to, keď vy to spolu, čo ste neprijali? Prečo by sme to neprijali? Odborné spôsobivé osoby, prečo ste neprijali jej uznesenie? Prečo ste ho neprijali a v procese schvaľovania a prejednávania ste ho mohli meniť, veď to je živý dokument. Ja som dostal, že či schvaľujem to, čo ja to ona navrhla, to sa mi nepáčilo. Tak keď sa ti to nepáčilo, tak si bol proti, a čo teraz mám robiť? Ja ty vysvetlíš, že do dneska ste nepochopili proces. My sme to pochopili. Ja som pochopil, dobre, tak dobre. Dobre, tak keď ste to pochopili, viete čo? Ja ako stavím na kulise, sme sa pochopili, to nebo, vy ste ešte slúbo, že ho podporíte, len to všetko digitalizácie. To bolo všetko prekročené o strašne veľa tí parametri od pána Rašku, digitalizácia, to boli návrhy, lenže oni mali zostavujú komisie naše uznesenie. Pán starosta, pozrieme sa na e-mail. Ešte niečo v rámci integrácií. Dobre, vysvetlenie je, zajtra prebieh a dodieľa tej konanie, čo ešte chcete. Dobre, v rámci, toto je ten konečný príbeh. Dobre, nie je to už, ale áno. Neviem, to je vás, ja vás neviem presvedčený. Lebo máte dosť veľký rozdiel medzi samostatne izolovaným domom a medzi... A to je váš názor, že? Je to váš názor, no? A na druhej strane... Môže mať aj ja svoj názor. Môže mať aj ja svoj názor, no? Samozrejme, nikto vám to zare... Výborné, ďakujem, tak ma nepresvedčate. O vašej pravde ja vás nepresvedčam, o vašej pravde. Lenže tuto nejde o našej pravde, tu ide o tých občanov. To sú vaši občania, ja som sa s tými občanmi rozprával a napríklad niektorí tam chcú mať starať nepozrieť. Niektorí tam chcú Česku chcú. Na čo? Chcú mať dva staré nepozrieť. Ale môže tam mať samostatne izolované rodinné domy. Napríklad, keby nám to niekto napríšal. Áno, to, že súhlasia, aby tam bola tá cesta až po pani Valátkovú, po rodinu Valátkovú, to není v protiklade s tým, že nechcú, aby tam bola takáto vysoká výstavba. Jako my sme tiež chceli, aby tam tá cesta bola a aby tam bola vyššia cesta. Raz chcete, aby tam cesta bola, ale len po Valátkovú a chcete z druhej strany, aby boli len rodinné domy, lebo vy to chcete tak. No nie. Ja sa pýtam občanov a tých občania by to tam chcel, nie že ja to tam chcem. Stále to staráte, že to ja, ale ja sa tých ľudí aj pýtam, ako je na ich názor. Ja sa ich nepýtam. Neviem, že... Ja som dostal sa na podanú ruku, chodí, ideme z domu do domu. A pamätaj si, čo si mi povedal? Staro, pred mami budú inak rozprávať. Asi je to tak. Povedal som to takto, nie? Áno, asi je to tak. Čak, podal som ti ruku, poďme spolu a odmietol si. Lebo predo mnou budú iná. Ale ja na to, aby som zistil ich názor. Nie, pán starosta, ale ja nepotrebujem vašu prítomnosť na to, aby som sa ja opýtal ich na ich názor. Jako, možno, že ja jedno doma bude chodiť za ruku, bolo to, že som ja strašiak. Čo to názor byť strašiak? Ale ja nerobím z vás, ja som povedal, ja toto je, že čo mi tí ľudia, ja nehovorím, že
Dobre, ukončíme tú hádku, lebo nemá to priamo. Ja sa zatiaľ teda nehádam osobne. No dobre, lebo zvýšený hlas mám ja, ale myslím, že koľko mi dodávam. Dobre, dobre, akože, len nechápem, čo sa to stále stará, že to je môj názor, ja sa tých ľudí pýtam aj na... Ja som sa ich tiež pýtal, keď som prezentoval, že povedal tú, tam dať tú cestu, ktorú. Áno. Zatiaľ si to potvrdil, že chcú. Súšam. Ale dnes sa to nehovoril. Kedy som nehovoril, však od začiatku, v každom našom návrhu tam tá cesta bola. Nerozprávate, že ja som povedal, že tam nechcem cestu. Od začiatku sme sa bavili o tom, že tam tú cestu chcú. Na margo toho, že sa tam niekto baví o tom, že... cestu, nech niekto vybuduje cestu, lebo oni si tam chcú postaviť. Dobre to chápu, no? Však niekto musí vybudovať tú cestu, nie? Však dobre hovorí, logicky hovorí. Zabudol, že ste to reprezentoval v telocvičení, tie 5-poschodové bytovky tam na území. Po tých tešom môžu byť aj 5-poschodové, nemám s tým žiadny problém, do dneska to hovorím. A stále na tom trvám. Ale my už hovoríš, na čo ideme robiť zmeny a doplnky, keď druhá strana nie je vyriešená. Však to budú strany problémy ešte riešiť. No však, ale musíme na to odborné spôsoby, lebo vampiovaní šúry to nemôžu urobiť. My môžeme spraviť uznesenie, že čo tam približne chceme, preto tam bola publická štúdia a preto by sa to Ďalej. Toto je to, čo som vám vysvetľoval, že toto je začiatočný dokument, ktorý môže byť úplne iný na konci. Ale prečo by nemohlo byť právoplatné uznesenie? Pani Valkyva, na čo vám to vysvetľujem? Proste sú veci, ktoré keď nechcete pochopiť, tak ich nepochopíte. Vy nepresvedčíte mňa, ja nepresvedčím vás. Toto je úplne normálne, že sme ľudia, každý máme svoj názor, máme na to právo. Dobre, môžem uzavrieť interpelácie? Toto nikto nepochopí, prečo právoplatné uznesenie sa nedá odpisovať. Prepáte, právoplatné preto tiež, no je, je. Dobre, uzatváram bod interpelácie, predkladám návrh na uznesenie číslo 300. Za obecné zastupiteľstvo Dolnej Strehy na svojom rokovaní 28.4.2021 berie na vedomie interpelácie poslancov a podnebia boli zaznamenané na audio a video záznam i do zápisnice. Zaraznenie takého podnesenia. Teda sa nie to. Je nie to. Ďakujem. Bod diskusia, nech sa páči občania. Nech sa páči to. No. Pôvodne som myslel, že nebudem musieť vyskúšovať, ale dobre hodí niečo v tom, lebo zastavujeme kľúčim do kola, ale chcel by som byť trošku chronologický, lebo bol som tu na tom neúspešnom zasadnutí, kde boli poslanci z našej rakopy. Samozrejme na druhý deň sa uskutočnilo dosť dôležité zasadnutie, kde sa prerokovali aj tento bod napríklad. A kde občania neboli ani len rozhlasom alebo nejakým iným spôsobom povedomení, že bude opakované zásadnutie hneď na druhý deň, ale tí pán starosta osobne si prizvali to na kamere i zástupky investora, ktorý tu presvedčal poslancov o svojej nejakej právnej alebo koncepcii a ty si na tomto zásadnutí, je to na zázname, povedal, že zverejňovať žiadnu dokumentáciu si investor neželá, nakoľko ide o duševné vlastníctvo a tieto poslanci nechápete, tak neviem teda, či to poslanci nechápali, ja to nechápem. Prvom rade ako občan. Neviem, ako keď sa jedná o tak rozsiahlu zástavbu, ktorá zasiahne minimálne jednou tretinou, čo sa týka počtu obyvateľov, lebo to postupne pôjde ďalej, to neobstanujeme pre tých štyroch, ale koľkých teda bytových domov, že? Tak sa pýtam, že prečo sa to nerieši komplexne, prečo sa to stále šije takýmto spôsobom. To, čo tvrdíš ty stále a obhajuješ, ja sa pýtam, kedy firma Domano, ktorá sa stala vlastníkom po pánovi akože Vaškovi, tých pozemkov, podala žiadosť o stavebné konanie? A čo ja som? To, čo som tu budeš stavebný úrad Dolnostredského, ja sa pýtam, je tam Serecký stavebný úrad nadriadený Dolnostredskému obecnému úradu? No. To je nejaký zvláštny úrad stavebný? Áno, oni rozhodujú. Ale oni rozhodujú samostatne bez rozhodnutia obce a starostu. Áno, a čo ty, nechápeš to? Nechápem to. Ja ti poviem, my si nechávali to, keď robíme námestie, že nám chýba 100 000 eur, či 30 miliónov, či 10 miliónov korun. Nie, tam čo sa, to bolo miliónov chýba. Môžem to argumentovať. Na tom zastupiteľstve sa dohodlo, že na druhý nebude zastupiteľstvo. Ja som neurčoval to.
Je to no, lebože tým pádom sa nemohol žiadny občan sa zúčastniť tejto debaty, alebo... Ale ani sa občan nemal zúčastnovať, lebo bola pandemická situácia, to keď ešte sa nekontroloval vtedy ani test. Hanuka, čo teraz, ako, čo ty chceš, nechápem, čo no, chceš? No, nechce povedať chronologicky to, čo tu sa odohrávalo. Tu sa toto ťahá od roku v podstate 2016, áno, možno, že vás tam súhlasí. Od roku 2016 je tam nejaké rozhodnutie, zmena územného plánu, 3/2010, no. Ktoré som podrobne ja prečítal krát, kde v podstate sa stále pán Vaško a ďalší jeho nástupcovia vyjadrovali, že borci tam postavili a kľudne ma vyzývali, že môžeme ísť aj až cez prokurátora a podobne, keďže dá si to voľačať v tomto smerkova. Jednoducho a jasne povedané, celý ten čas, čo bola stavebná komisia a ktorá tu prebiehala tie debaty dlho, čo sme tu aj do noci, jak sa hovorí, že sa dohadovali a riešili to, tak v podstate stále bolo podsúvané tá druhá časť, tá betonárka v podstate bývala, teda čo je teraz, že aká výstava tam pôjde, tam v podstate áno, boli plánované výškové budovy, ale nemôžeš to poprieť, ten telocvičný, všetci poslanci, ktorí tu sedíte, okrem jedného, v podstate sľubovali, že pokiaľ budú zvolení, sú za rodinné domy. Čiže nemôžeš povedať, že to tá situácia vznikla včera, nevznikla. Ty dobre vieš, aké hlasovanie tu bolo, že čo tu schválili poslanci, napriek tomu, že my v komisii sme boli trochu miernejší, hľadali sme nejaký kompromis, tu sa schválilo to, čo schválili poslanci. Ty ako zástupca obce a vstupuješ do stavebného konania, si ani jedným slovom neinformoval, ani na decembrovej schôdzi, na ktorej som bol raz, že sa deje niečo, opačne zadávala sa tu nejaká požiadavka a hľadali sa riešenia, že koľko zaplatíme pánovi Balogovi, architektovi a komu Tucorova a neviem, aké ešte mená, ale stále sa len odsúvala, veď tým už bola žiadosť, už v septembri akože podaná na stavebný úrad. A čo si som ja? No, ale prečo si do toho ako zástupca tejto obce a ty si v podstate hlava a za to berieš v podstate, čo tu poslanci odsúhlasia, veď ty si im podriadený svojich poslov. To si iba ty myslíš, pozor, to sú dva orgány naroveň postavené. Naroveň no, postavené. Ja sám, ja myslím, že to je pravdu. Pozrieš na školenie, potom pochopíš, aké sú... Nemôžeš povedať samostať to, len v určitých výnimkách. Ty kto povedal? Prečítaj si zákon 369, kto je štatutárom obce a konám ja. Dobre, a ešte jedna vec. Tvoje dojmy a pojmy sú diametrálne iné. Čo ja za to môžem, že ty si podáš žiadosť zajtra, že chceš stávať vo svojej záhrade? Môžem to aj ovplyvniť? Môžem ti to zakázať? A prečo by si nebol, preto si nádar rieši, plekov budú tam páda, jak sa volá, neviem, pri kostole. Preto, lebo nepoznáš územný plán. No, to si dá, ale to si tam rieši do komisie. Plekov budú si tam rieši do komisie. No, na čo ma tu do toho zase ťaháš? Od samého začiatku sa nezúčastňujem ani vašej komisie, ani ničoho. Urobili ste tu kompromis. Na čo na toto ťaháš? Čo ja za to môžem, že si dá niekto žiadosť na výhru stromov, ja mu môžem povedať, že nebude si to výhru baba. Lebo neželá si to Anton Švejla. Nie, že si to neželá. Keď si niekto podá na stavebný úrad, príslušný stavebný úrad podľa stavebného zákona žiadosť, máš ty pocit, že ja môžem to povedať, že to takto sú nedávajte, lebo ešte je skoro? Ty myslíš, že takéto kompetencie má starosta? Ale pokiaľ to odsúhlasí niečo zastupiteľstvo, tak si povedal... Ale ty na rozhodnutí zastupiteľstva a starostu je zákon. A bolo to podané v súhľade so zákonom? No tak potom sa pýtam ďalej, dobre, mám ďalšiu otázku. Keď už nerespektujete, ale vás to nevidel som ten návrh, to, čo tu bolo pretresené od pani Valkyovej, respektíve pána Dobiša, že nie je rešpektovaná tá zmena územného plánu číslo 3 z roku 2010, čiže ten výkres alebo ten návrh, ktorý konanie už zajtra bude prebiehať, že nie je v súhľade s tým 2010. Ak to tak nebude, ty si sa jednoduchým a jasným spôsobom chcel vymeniť, poviem to úprimne, kde sa na to nám natrátila. Áno, stále sa vymením. Stále sa vymením s tým, že si posunul kompetencie na stavebný úrad Serej. Áno, áno. Lebo sa to týka, prosím ťa, potom aj cesta je napojená na Serej, aj kanalizácia je napojená na Serej, a potom Galantský stavebný úrad. Áno, to nestane, súhlasím, lebo tam závodne to nepovedá. No, tak preto hovorím, že celá tá výstavba ide na území katastra obce Dolná Streda. Je tam niečo protiprávne, sa ťa pýtam. No ja len hovorím, že ako zastupuješ občanov, nie či tam niečo protiprávne. Ja sa ťa pýtam, či je tam niečo protiprávne. Ale ja som nevyprávny, ja neviem ti na to. Tak potom je to zúčačiť, kto bude vysvetlať. Ale príde o to, že ty máš zastupovať občanov v prvom rade, a nie ty bojuješ už od roku 2016 v
proti občanom. A ty zastupuješ v podstate investorov, to je jedno dneska, či to bude váš pôde, váš pôde, alebo ďalší dománo. Ty zastupuješ investorov, ukážeš tu výškové domy, no. Výškové domy, ktoré po tých, ja chodím, som ti povedal, ak zrázy po tých obciach. Ja ti dovesem 100 iných fotografií, kde sú teda aj Serebi si to začepe. Tam stávajú výškové domy, za kapušky stany. A to je Serebi. Stávajú na trnávské výškové domy. Robili tam domy, ulic tam utvorili. Rozumieš, ty stále bojuješ za tie výškové domy, nechápem prečo, pri tom pláne hospodárskeho rozvoja a sociálneho teda je schválené, že od roku 2014 do tohto roku 2021, teraz budete schvaľovať alebo robiť nový, kde sa hovorí, že sa má zachovať dedinský ráz obce. A ty tu stále pretláčaš výškové budovy, Vaško sa nám peče s poschodovými budovami, prezentoval stále s nákresmi a on s tým nesúhlasí. A ja sa pýtam ešte, aké povolenia všetky Vaško mal, nakoľko by to mal, keď sa tu oháňal celou výstavbu betovárky. Oni majiteľom pôvodnej stredy. A ty si to podporoval, ty si jednu námietku ako starosta obce nevriesol, opačne bojíš proti poslancom, lebo si vyhlásil, že toto hlasovanie je zbytočné. Ja sa pýtam, čo je zbytočné? Že prejavili svoju voľu a zastupujú občanov, čo je zbytočné? Neviem. Rád bych dostal. Máš ešte vlečo? Takže. Načo sa síce na tom nám nehnevať, ale musel som... Ja sa nehnevám na teba, ja ti zakývam, každý deň ti zakývam. No, bol to hodníko, tak som to musel vyhľať. Je to tvoj názor, ja tak nebudem presvedčať. Čo je? Nemusíš ma presvedčať, presvedč poslancov a presvedč ľudí, ja nemusíš len mňa. Však ale dojú tu voľby, tak potom ľudí mi daj ma presvedčať. No, to ty určite potom spočítam. No, však teraz spočítam. Neskoro, tak jak si letí po vyrúbaní. Neskoro. Ale jasné, však to je všetko. Vy skupujete stromy a vy podľaujete mňa. Ja si všetko počúvam. Nesmiel by si byť taký osobný a nie dvakrát prehrať voľby, vieš, toto je v tom osobné, schované. Možno, že budeme tretíkrát kandidovať, ale nie je to. Ty sa páčiš, ako môžeš nás znova dať na ústavný súd a ublížiť ľuďom, obyčajným slušným ženám môžeš ublížiť, že falšovali voľby. Ešte to si myslel, že neublížiš. Vidíš, toto je tá ješitnosť ľudská, ktorá schovaná... Nie, ja som nikomu neublížil, ja som povedal, že bol porušený zákon a som to aj podal na ústavný súd. No, takže bol som úspešný, bol porušený zákon. Bol. Ústavný súd, vzhľadom na to, že sú tam ten lexen, sa treba spájať s politickými a tieto veci sa dáva, sú tam ľudia, ktorí to odmietli kvôli jednej procesnej chybe, sa s tým nezaoberali, viete, či bol porušený zákon. Ty si to vysvetloval. To je spolu ti nepomohlo. Viem, čo by to podala, lebo to podala za mňa iná v podstate právnická osoba a tá nemala tej kompe, mal som to podala v mojom mene, to bola celá chyba, ináč by to bolo iná. Ale čo s tým ja mám spoločné, teraz povedz tu všetkými, čo s tým mám ja spoločné? Nič, len tu ide o to, že si ja starostom a tu aj na Tomka Poláka na tom predstavovali, keď kandidoval on, sa vyťahalo, že slovo starosta je od slova starať sa. A tedy si bol z toho nadšený a teraz sa ja pýtam, či si starosta, si udredy. Od slova starať. Môžem ti povedať, že si udredy. A čo teraz vysahuješ? Nič, len ti hovorím, že keď povieš, čo ty s tým máš. Čo ja mám s tým, že jeho bývala sokraného vystočila? Čo ja mám s tým? Nie, ja respektujem princíp starať sa slovo, dej ja teraz do toho zaťaľ, nezaťaľ vedú. Tak si Tomka Poláka to vedú. Ale však bol to samo. Ale mám to, že čo musíš. A dobre, máte ešte o čo vyskutí? No, nech sa páči, Pavel. Dávam tiež niečo, pretože keď ste ma tu spomenuli, tak asi... Ja som ťa spomenul, však on ťa spomenul. Dobre, asi mi sa patrilo. Ja to môžem za všetko tuto v tejto zemi. Brali ti tu rána, hovorím, rúchom ešte aj za tomu. Asi mi sa patrilo, volá čo povedu. Dokonca aj na minulom zastupiteľstve som tu bol spomínaný, že som zbieral niekde nejaké hlasy. Že? Hej? Jaké hlasy? Že som tu nejaké podpisy, že som zbieral nejakú petíciu. Nie? Ty ma rýči, však ty vieš, ty hovoríš niečo, ja neviem, čo sa tam pýtaš. Viete, naozaj na minulom zastupiteľstve sa tak... Tak je tam záznam hore visí na internet, však si ho pozrieš. Áno, visí. A práve teda preto hovoríš. Je tam také niečo? Áno, je tam také. Zbieral hlasy? Nie, nezbieral som hlasy. Len to tu niekto vytahuje a ja si myslím, že toto úplne. Však to je presne... Tomko, ja to jedno poviem. To je presne to isté, čo on vytahuje, že ja za to môžem, že tu vás pokra na teba vyskočila na hlas. Nie, Starosta, ja sa poprosím, ja ti to ešte neskáče, tak prosím... Áno, mám trenda rešpektovať to. No, tak skúšaj. Zaujímavé, že len dvaja proti kandidáti majú furt hlači. Ale dobre, počúvam. Vidíš, že stále chcem mať posledné slovo, je to tvoja... Nie, nehovorím, počúvam. Ja len poviem, že ma strašne mrzí, pretože toto všetko som už zažil. Zažil som to od roku 2016, keď si nič nemal proti 8 poschodovým činžiakom, ako možno vieš, ktoré sa postupne znižovali.
Pretože tí ľudia bojovali za to, aby sa tam naozaj zachoval dedinský ráz, aby naša obec postala ako tá obec, ktorá bude naozaj mať dedinský ráz. Ja presne vidím tú situáciu, ja sa ani na to neozývam, len vidím, že naozaj to, čo zastupiteľstvo minulé odsúhlasilo, neviem, je to možno rok, keď sa tam jasne tu odsúhlasili ste rezidentko, že tam budú dve podlaže, maximálne. Áno, pretože to bude dokonca siedmenie hlasmi, ste to tu podporili. Ja sa teda pýtam, že prečo sa stále toto rieši a neustále má niekto snahu zvyšovať tie budovy? Ja sa pýtam, pretože všetci vieme, že čím ešte tie budovy, tak tí ľudia, čo tam žijú, budú mať život horší. To nemusíme nikomu vysvetľovať, že je to tak. Tí ľudia sú zvyknutí žiť na tú najdedine a proste čím vyššie to tam postavíme, tým to bude pre nich horšie. A ja sa teda čo? Ja to s nejakým údivom pozerám, že čo sa tu deje, poslanci hovoria jedno, ty ako starosta hovoríš druhé. Ale je to tu stále. V tom sa nič nezmenilo. Takže mňa to troška mrzí, pretože už konečne sa to malo niektorým smerom pohnúť. Ale nepohnúť. Je to osobné ľudno, ale určite by sa to malo urobiť tak, aby tí ľudia mali tam naozaj pokoj a proste žili a naša obec, aby zachovala si svoj dedinský rád. Nič inšie si ja neželám, aj keď to už nie ani poslanec, ani nič, ale proste toto si želám pre tých ľudí, čo tam sú. Nič viac. A poprosím vás, aby ste ma to už toľko nespomínali, lebo na viacej videách som bol spomínaný, aj keď som tu nebol, bohužiaľ. Čak, Bože, to je si pochváľa. A už ja neviem, ale možno dobre, že ma spomínate, tak aspoň sa mi bude štíknuť. Tak, môže teraz reagovať ja? Nech sa páči. Takže ti poviem jednu vec, tak si pozrieme, ja sa pozriem k tomu tým zmenám a doplnkom číslo 3 z roku 2010, ako si hlasoval. Ako si hlasoval? Hovoríme o novom rezidentom, ktoré sa tu schválilo. Žiadne, veď vidíš, pre rok a pol. Môže vidieť. Hovoril si, že nemáte skákať, tak neskáčem tým. Ty to hovoríš o VZD-ku, žiadne VZD-ku tu schválené nebolo. Ako poslanec, ktorý tu si tu bol 28 rokov, mal by sme, aká je právna sila VZD-ka a VZD-ka. Zase, ale môže sa pomýliť, lebo ja sa mýlim VZD. Dobre, ale ja si podriem za zmeny a doplnky číslo 3 z roku 2010, aké bolo hlasovanie. A bude zaujímavé, keď ty by si bol za tie tri podlažia, dve podlažia podkože. Keď tam budeš tvoj hlas za. Neviem, či sme robili takú detailnú zápisnicu a dneska to vyčítaš ako obrovskú chybu. No 10 rokov starší, múdrejší, skúsenejší, takže ja si to podriem, ako si hlasoval vtedy, že či to tak má byť alebo nemá, lebo dneska si za dedinský rád, lebo aj sa za 10 rokov zmenil, ako som sa zmenil ja. Ale zaujímavé je ešte tá posledná myšlienka, ja už to skončím v tejto diskuzii. Tu všetci, ktorí rozprávajú, vedia, čo ja som chcel. Všetci vedia, lebo aj ty vieš, že ja som bol za 8 poschodové budovy, lebo ty to vieš. A zase viem dokázať na zápisniciach z tých komisí, ktoré boli, ľahko je to, ale nechcem do toho ťahať, Marošom Kiradským, chodili sme po meste Seret. Ešte nám požičali z firmy laserový zameriavač, aby sme vedeli, koľko je 12 metrov, koľko je 14 metrov. Ty si tam vôbec nechodil, na tie komisie si vôbec nechodil, hoci si mal právo tam chodiť a dokonca povinnosť voči tým občanom. A dneska tu budeš rozprávať a moralizovať, že takto by to nemalo byť, keď si mal právo a povinnosť tam chodiť, tedy si tam nechodil. Ty si hlasoval, ja verím tomu, že si hlasoval za zmeny a doplnky číslo 3 z roku 2010, kde sa etablovali tieto, na ktorých ja stále hovorím, že ja nezmenilo sa nič od roku 2010. V mojej hlave sa nič nezmenilo. Dve poschodia a odprv. A fuk, ja som nezmenil ani 8 patrach, ani 8, ani 7. Ale ty vieš, že ja som bol za ne. Ja i napriek tomu, že stále budem opakovať, že som hovoril Vaškovi, keď prišiel prvýkrát, že toto je megalománska, ktorá to neprejde. A budem sa opakovať, že takto som to hovoril. Ale ty tu prezentuješ, že ja som bol za. Lebo tu polovička toľko vie, za čo som ja. Vy dvaja určite viete presne, čo ja chcem, len ja to ešte neviem. Tyko, toto je strašné hovoriť. No. Dobre, tak ešte môžem. Ešte tebe dám posledné slova a ukončím diskusiu, lebo to nemá nesmeje do ničia. Dobre, dobre. A nemá to rozumný počet. Možno mám o pár rokov viac ako ty, ale sklerózu nemám. Iba o 4. A o 4 alebo. Ale sklerózu nemám. Ja moc dobre viem, aj ktoré miesto, kde sme sa o tom bavili, aj viem, prečo sme potom preložili hlasovanie, keď som zistil, že tam majú byť 8, pretože som videl prvýkrát ten návrh tej obytnej zóny, keď tam bolo ešte 8 poškodí. Čo to vieš? Prosím ťa, aspoň sa nemusí. Tvoja diskusia, to je všetko bolo to, že to tak má byť. Ja som tu obytnú schému takto to nerobil. Ale ty áno, ty si to videl. Či ty mi rozprávaš, čo ja som pred 10 rokmi dvihla ruky, lenže obecne zastupiteľstvo to niečo zmenilo.
Títo poslanci tu predsa niečo zmenili. Čo zmenili? Niečo sa skúsim, že tam budú maximálne dve podlaže. Nič viac. Tak sa to malo podľa toho všetko robiť. A boli sa týto? Onko. Ľudia by mali... Ja tým uzavriem to asi tak, ako nech sa páči. No nech sa páči, Vládko. Nechcel som teda toho vťahovať. Nie, ja sa tu mám nebudem vyjadrovať, akože to je... Ja som sa prišiel po inej veci, prosím vás. Čo si týka oddychovej zóny? Dobre, to je o takom srdcovke, ale roku 2007. Brigády si preto vyčistili, veľmi tomu pomáhalo väčšina poslancov, starostá a tak ďalej. Spravá sa pekná vec. Udržujeme to dlhé roky. Brigádnicky, naozaj tam sa skúšiť veľmi popolnú, pretože to robí. Jak sa vám pošlenská, tak je Vrbovička, tak starostá, tak vnitratil Miloš Horavec a tak ďalej. Malo to, ja som to nestal ani hovoriť, ale som tu ústatný z toho, že mi ľudia volajú, že Vlado, máš priváhu 5 pneumatík, Vlado, máš priváhu nejaké referencie a tak ďalej. To nemám ja, to mám ju všetci. A narazám na to, že chodím častokrát po priváhu, kde je plán prehy, teraz je krásna Bobrová dolinka v Šintale, veľmi pekne spravené, Šintania spravili, ale keď tam idete, Šintania dlhodobo háču odpad do váhu. Ja som šťastný človek, že môžem povedať dolaz teda to lepšie, naozaj ako veľa iných detí. Bol by som veľmi rád, keby ste páni poslanci a to hovorím v dobrom mestu, aby sme sa ľudia len my a vy, my a oni. Keby sme do budúcnosti schválili možno jedného, možno dvoch terénnych pracovníkov, ktorí už aj súčasní terénni pracovníci hovoria, že nestíhajú a vidím, že robia. Naozaj vidím, že robia, ale pozorám do večera. Lebo to, že to milozáve súpluje teraz v zeranej smeti, že to súpluje viaždorujem brigádnicky, je taká vec, že dokedy budeme mať na to čas a energiu. Lebo poďme vám povedať, že zbieranie smetí mňa nebaví. Mňa baví, ja chcem žiť v čistej dedine, chcem k tomu aj svojim činným príspieť, preto to robí. Mám rád túto dedinu a mám rád mesta, ktorá nás spájala určite zdravé životné prostredie, pekná rieka, čisté pobrežie nás spája. To chceme všetci, ak sme tu určite. Preto by som rád, keby do budúcnosti nehovoríte, že na mesiac, za dva, tie vyšlenie peniaze na jedného, dvoch, terénnych pracovníkov, ktorí by toto robili. Je to asi polovesku, ja to považujem na polovesku, aby to šlo na lečistiu. Druhá vec je problém, blok je známy obecná policajta, pán Šípa. Ja som prišiel do konfliktu s okrešťou vlokármi, nie koľký z vás, keď upozorujem až vlokárov. Mňa z toho prešli, dnes prosto vynadali, len preto, že chcem, aby to u nás bolo ako v Rakúsku. V Rakúsku, keď je štvorkolkár po cykloceste, dostane 5000 eur pokutu. A to narážam na našu legislatívu, na naše právomoci policajtov, ktoré sú podstatne nešie ako v Rakúsku, ale žijeme v čudnej krajine, kde veľa veci nefungujú. Ale preto by som chcel, že či už obecná policajta, alebo pravidelné čistenie, alebo keď to bude robiť brigádnicky, tak najprv to upraceme, najsem to upraceme, ale medzi tým to bude zložiť nepoviadne. Tak som vás, pani poslanci, sa poprosím do budúcnosti, aby ste s týmto rátali, že bude treba vyšený terénny pracovník. Aby tá jedna, je to v súvislosti aj s tým, čo som povedal, keď sme robili kostol na meste. Si povedal, čím viac to urobíme, tým viac to bude teda peniaz na údržbu. Ten kostol na meste, že treba nosiť, tam je ale krásna robota Jura Mikuláša a ďalších pracovníkov. Ja som hrdý na to, že Dolná Streda má také na meste, len hovoríme ako stále viac a viac roboty. Takže na to bude treba časov ďalších pracovníkov, o tom som presvedčený. A taká drobot ešte to občas vás hovorím, keď mohol byť zdrý dvor, spojím trošku viacej, mám krásny zdrý dvor, takisto by som sa tešil. To je všetko, čo som chcel povedať ako občan. Ďakujem vám pekne. Pátko, ďakujem za príspevok a dal si mi akurát jednu myšlienku, lebo ja aj mám človeka, ktorý mi to na ten polovičný úvezok ja robil, keď rozmýšľam, že jedno pracovné miesto je CCP štadroba 16 000 eur. Hovorím teraz o plnom pracovnom úvezku, keď sa budeme zamýšľať na čiastku 8 000 eur, nájdeme rezervu a presunutím položiem v rozpočte. Tak ľubo Bohu, lepšieho zberača smeti na Slovensku nenájdete. Pri všetkej počasnosti, klobúk dolu, ja to hovorím so všetkou vážnosťou, je to môj spolužiak od materskej školky a teda potom Miško nikde inde, ale to je jedno. Ten človek vie si ho predstaviť na polovičný úvezok a potom by mohli zazvoniť, že Vlado, máš tam pneumatiku, tak mi zavoláš a on pre tú pneumatiku pôjde, lebo nikto mi nevyčistí detinu takto čistá a toto robí ľubo Bohu. Pri všetkej vážnosti to hovorím a úcte k nemu. Takže ja verím tomu, že nájdeme ten konsenzus a budem hľadať teraz, sadneme si s ekonomkou, lebo tam sú aj kvôli deťom domov, ktorým že nájdeme a ten ľubo Bohu sa poteší, že bude mať polovičný úvezok. My sa potešíme, že bude čistá dedina a keď niekde bude špinavá, tak teda zavolať starostu, viem sa zariadiť sa z Ľuboša Bohu. Dobre, ja verím tomu, že na toto. Inak ďakujem ti za tie tvoje prechádzky, tak aj Milo sa prechádzal.
a zberali ste tie smeti, ako naozaj... V nedeľu som bol na dve motorové vozidlá, ktoré boli v oddychovej zóne, lebo mi telefonovali urinálnoši, môžete si preveriť. Vyhrážal sa mi tam Pálko, vy ste ten starosta, lebo v Šúrovcách poznali ste náhlika. Áno, však pre náhlika som vodu vybavoval, len už nebohý, tak aj jara bude nebohý. Tak horko ťažko, keď som zavolal tú hriadku, prišla tá hriadka, vyriešila to, dala mu symbolicky 10 eur pokuty. Ešte doteraz sa mi v noci čipúta, že nedeľu som niekomu zariadil takto. Hned tam dopadlo, behlo druhé trnavské auto. To chcem naozaj, ako ale toho obecného policajta, pán Štípa, som krútil hlavou, nikde nebol obecný policajt. De jure, podľa zákona. Ale keď som nastúpil, tak som to miesto zrušil, lebo efektivita nebola dobrá, nazvem to tak. Ale to nechcem nič osobné, to nehľadať. Ako na to, aby sme mali obecné policajta, my nemáme peniaze, ani na to budeme. Tak v dohľadnej dobe. My sme sa o tomto, keď môžem do toho vstúpiť, s Vládkom bavili. Ja by som to skôr videl tak, no, že ako nemám nič proti Bohunovi, ale my sme to rozeberali na tej báze, že v podstate, že keby ten človek tam chodil, povedzme, v určitých pravidelných intervaloch a vlastne dohliadal aj na tých zákazy vjazdu, a teda, že vlastne by si nemusel ty, ani niekto druhý, ani on by sa nemusel hádať, a keby mal nejaký punc obce, tak má práve nejaké proste, že by nejakým spôsobom mohli by sme to aj do toho VZN-ka zahrnúť, nejaké oprávnenie na nejaké vykonávanie VZN-ko je v zmysle zákona pre obec zákon. A tam ako ono, fakt, tam sa ten bordel, ja som s Vládkom o tom rozprával, my sme tam umiestnili tie koše, ono to de facto môže zbierať stále. Nechcem hovoriť, že má to za následok zvýšenie poplatkov, ale Vládkovi som hovoril, ja tam chodím pravidelne a aj som vám to zabudol hovoriť na obci, myslím zamestnancom, našiel som tam miesto, kde sa vlastne vytvára nová skládka, by som to bol nazval, že doslova to tam niekto na väčšom vozidle priviezol a vysypal, ale nejak som to v tom návale z času opomenul na to upozorniť. No a preto hovorím, že to by si, preto odbočil som trošku, že tam môže zbierať vlastne stále a ten systém, čo sme my vytvorili z OZ-ka, čo sme sa snažili, že sme tam umiestnili tí koše, tak bola by možnosť umiestniť takéto miesta zberné vlastne ešte viacej. A teda keby bol takýto človek, ktorý by pravidelne to vedel aspoň zozbierávať a meniť, aby sa to tam nakopilo, lebo je to fakt také, že keď ja som nebol doma alebo nebol prítomný, tak to vreco bolo už veľa toho tam a potom sa to tam rozhadzovalo zbytočne. Takže toto by mohlo napomôcť ešte tomu, že by to bolo ešte čistejšie, lebo všimol som si, že samozrejme sú ľudia, aj máme tie kože, aj tak to hodí na zem, ale teda vnímam to tak, že keď tam chodím, že je to proste čistejšie, než keď majú možnosť to zahodiť, predsa si niektorí vstúpia do svedomia a hodia to do toho meka. Takže je to čistejšie, to svedčí aj o tom, že Vládko hovoril, že teda je pochvala na našu dedinu, že je to čisto, ale hovorím, keby sme to nezbierali, tak určite to také není. Ja len ten dovedok poviem, Ľubo chodí každý pondelok zbierať smeti, chodí vysýpať koše a on má ekonomii, že on ešte aj vajbory zbiera. On nebude dobrý na to, aby tam sledoval auta a mal nejaké spolumocnenie. Tomu spolumoceniu VZN-ko na to, aby niekto mohol kontrolovať auta a podobne, nemá právnu silu, nemá oporu v zákone, lebo nie je to kompetencia zamestnanca obce dokladať. Dobre viete, že ešte je problém, ako mali certifikát kontrolovať a je to také na hrane. Takže toto si neviem predstaviť, čo hovorí, že do VZN-ka dať niekomu nejakú bumašku a vysačku, že bude kontrolovať, lebo otočia na opätku a nepožíva ani štatút verejného činiteľa a podobne. Ale nehľadám problém, že ak sa veci nedajú robiť, skôr hľadám, že ak sa dajú ja vidím to hľubovi. Naozaj to, že keď vieš, kde je to a vieš, kde je to zavolážne, tak ja ho tam pošlem a on tam pôjde. Nemuselo by to byť čistené raz za týždeň, lebo v sobotu sme mali brigádníkov, natierali dva domčeky, študenti gymnázia. A bol som im odniesť veci a bol plný koš. Do inundácie, ale nemal som, bol som na bicykli, vieš, ako to zoberieš, tak je, keď si na vychádzke zo vzorov, tak tiež neboli, že rovni, tak je hladko chodil, rozumieš, alebo dali ste to na kopu, tak tam pošlem tú kvapu. A toto si viem predstaviť, že ten Ľubo pôjde podiel, pôjde krátor, keď bude cez týždeň nejaká ona, našiel som nejakú skladku, tam a to pošli, tak už si vieme dohovoriť, že tam je to, tak ho tam odmanigujem. V hodovú komosti viem sa povieť do telefónu, že pred dvomi dňami mi telefonovala pani zo srede,
ktorá vyzbierala jedno vrece a dala ho na kompostovisko, poslala mi mail, aby sme ho zlikvidovali, v pondelok vyšli chlapi odniesli, poďakoval som sa jej, našla ešte jednu skladku, tak som tam bol, plánem cez týždeň, to bolo ja neviem, predvčerom. Ale už to bolo v takej prste, nejak bolo smetisko, ty vieš, o čom hovorím. Hovorím, že sú tam pixle od piva, no chudia, nevedela to nájsť. Ale vieš, tá príroda za týždeň podrastie, takže že hovorím, tak potom urobím brigádu na jeseň, ako teraz kto tam pôjde, po to tam, tak som išiel do tej prsteny, ale vieš, no čo tam to vysíš, zátrakom nestrávim. Pošli tam teraz 6 chlapov, ktorí tam hľadajú, tak jediný, keď to padne. Ako viem si predstaviť, Vládko, že nájdeme kompromis, že už nebudeš mať tú pneumatiku, ale budem ju mať ja. Je to máme všetci, bolo to... Jasné, počujeme sa smeje na tým, ako to naozaj je to vďaka ľuďom, lebo ani som odprezentoval som môžem dovolnostredan, že malo brigádu na čistení smetných košov. Bola pandemická situácia, polovníci mali brigádu. Policajná hriadka ich otočila, keď tam išla, tak som si to vybavoval s Peťom Božkom na debatu. Vyčistili nám radodajnú cestu, mám ho tú dokumentáciu, ako tých ľudí, keď trošku zaktivizujeme, tak sa dá tá príroda udržať trošku čistá. Nikdy to nebude ideálne, ale ja si myslím, že bude to ľudí jedná dňa predu. Ďaká aktívnym ľuďom, nie kvôli starostovi, ale kvôli ja. Ďaká aktívnym ľuďom. Dobre, ešte niečo v diskusii. Nech sa tráči, pán Frane, počúvam. Posledná vec, myslím, že to bolo aj jedným z bodov, že sa asi na to zaujímalo, ale nie je stavu etického internetu. A to je vlastne pokračuje. Územné rozhodnutie je platné do 30. Pardon, rozkopávku je povolenie, aby som bol presný, nie územné, to je to, čo hovorím tomu poslaníkej Jasonými, o tom sme dňa, že rozkopávku je povolenie mať do 31. augusta, malo by to byť hotové. To, kde robia zemnou cestou, tak zaťahujú až na pozemky jednotlivých ľudí. Myslím si, že v podstate dve etapy majú hotové, to je Serecká, Kostolné námestie. Darí sa im občas aj narušiť tie siete a podobne, ale to ja nebudem komentovať, lebo mal som telefónne od Marika Branča, že máš problém, lebo nejde mi dekáre, ja nemám problém, ja mi železku pávam. Ale to je zasa len ten právny pohľad, takže oni poškodili mu kábel a našťastie dve fázy vyšli a podobne, takže tých vecí sa tu deje, budú tu aj škody s tým spojené, ja si dokumentujem aj stromy, ktoré okolo nich kopali korenové systémy, keď mám vstavu za rok a pôl, aby som to vedel nejakým spôsobom naháňať. Že toto ste nám dlžili. Robia naozaj dobrými technológiami, robia ďalkové pretlaky alebo riadené pretlačanie sa to volá. A poviem, že úprimne, že som vyvalený, že ak to pekne funguje. Len teda naozaj pod tým príklube dôchodcov na švihli vodu a poviem, že mali bačarín, hovorím, to čo tam máte? To neviem, hovorím, však ste museli švihnúť vodu. Až keď som stále vedúceho zavolal, tak obnažili to, hovorím, keď to bude, tak ma zavolali, že už je to hotové, a tak som si to nafotil. Ako chodím aj po nich na kontrolu, no do tých vecí je to naozaj kvantum. Ja verím tomu, neviem, ako to bude v chladečnej uličke, kde pôjdu, po ktorej strane, lebo ja ten projekt nemám v hlave a naozaj tam majú veci. Konkrétne teraz tam pod Hradzou, sme sa bavili Patrašové Marek, tam im robili riadený predklad, lebo neboli v tom projekte vôbec zahrnutí. Poprosil som ich a teda urobili aj tie prídomy, ktoré teoreticky nemali na ten internet. Ako oni sú ústretovi, pre nich sú to peniaze, promohané odtiaľ, oni sa došli na biznis, nie preto, aby nám to robili dobre. Ale teda našli to riešenie, dá sa s nimi komunikovať. Poviem, že videl som viacej dedín rozkopaných a v ďaleko horšom stave. Jurajko podrobuje silné kritiky, lebo však on je človek od zelene zase, ale ja hovorím, že som spokojný, že zatiaľ aby som ich neprekonal. Takže ja počítam, že do konca augusta by sme mali mať dedinu hotovú a teda, že optický internet bude na inej úrovni. Zdra Filipín. U vás viem, kde je to zárským a prede mnou telefónom. Ale že vám meter a pol výriče, ale ja nesledujem. Nebol ani označený, nebola tam ani fólia, nič, ja som to videl. On jak môže vedieť, keď to, ani fólia, nebola písek, nič, on to nič len zemi. Už dneska sa dávajú, aj na vodovodce dávajú prasky. No. Vodiče a podobne. Nemalo to žiadnu chráničku, nemohol vedieť, že to tam je. Dobre, takže asi toľko v tom internetu, neviem, či je postačujúca moja odpoveď, ale teda dúfame, že v auguste od toho vypadnú, že všetci budete mať internet opticky, to už jedno, či je slova, ktoré tomu hovorím, alebo komukoľvek a podobne. My budeme mať vypoloženú vlastnú internetovú sieť, ja verím tomu, že to bude mať budúcnosť a budeme všetci spokojní. No, máme 9 budov, tie, keď by sa dokázali prepojiť cez vlastnú sieť, tak je to pozitívum, keď by sa dokázali tie kamery stiahnuť, pozrieme, zase to bude výhoda, prenos kvalita a podobne. A keď si zamyslím, že pred 10 rokmi sme urobili prvé kamery, aká bola kvalita, vtedy už dneska sme zase niekde inde. To je o tom vývoji, tak jak sa územný plán má vyvíjať, tak sa vyvíjať aj technológie. Dobre.
Ešte sa vrátim k tej uličke, to je, ešte je to môj sen, že na budúci rok, keby sme našli na to peniaze, aby sme tú vkladečnú uličku spravili, lebo to bol prvý projekt, ktorý sme spravili za 1 150 000, on tam hore je niekde, znamená, od roku 2007 na to neboli peniaze, takže, ale uvidíme, že či sa nevysníva ten sen, alebo nie, či nájdeme na to peniaze, alebo nie. Lebo by sa to tam, lebo tá pani Gálová, tá tam mala problémy, preto sú tam oproti tie betónové segmenty, nazvem to tak, boli, lebo boli, sú tam ešte tri, ne? Zatlačená. No, ako neurobím všetko ideálne, to svediali, keď ju tak týto zatlačená. Takže tá ulička, keby klesla o 10 cm a iba 5 cm asfalt dáme, tak tedy by to bolo optimálne, lebo sme aj na Váhovskej, že to by som podúrobnil cestou, lebo roky od kúce sa nám. Dobre, ešte niečo vám prískym, že hovorím, dobre, tento rok. Pokiaľ neviem, zatváram po diskuzi, ak vykladám na oznámenie 302 obecné zastupiteľstvo dolné stredy na rokovaní na 28.4. Ja sa to musel zaslať, už opodiaľne vyšli. Verie na vedomie diskusné príspevky občanov tak, ako odmeli a boli zachytené do zápisnice a na audio aj video záznamy. To je zaznenie takéhoto uznesenia. Ďakujem, uzasené, príjemné pozornosti. Ďakujem. Ďakujem vám za vhodné rokovanie a pokračovanie v nekončnom príbehu. V júni máme plánované zastupiteľstvo na pracovnom rokovaní pre tých poslancov, ktorí tu neboli. Čaká nás tiež veľké sústo, keď by sa podarilo mi vybaviť do 31.5. pravoplatné stavebné povolenie na infraštruktúru a stavebitové domy na Slnečnej ulici. Tak zvolám jedno zastupiteľstvo, aby sme vedeli matematicky narátať, čo nás to bude stávať, či pôjdeme do úverových zdrojov, koľko to bude, lebo už ani ten rozpočet nebude aktuálny, ktorý nám robila firma Vízia zo Šale. Takže to sa bude musieť asi takto rečovať na reálne ceny. Medzičasom došlo k novele zákona o štátnom fonde o podpore do štátneho fondu rozvoja bývania, kde sa z 960 na 1100 do 1200 eur za meter štvorcový zbýval, ale takto bude malo na tých 10 bytov bytov. Ďakujem ešte raz, dovedenia, pekný deň vám.